Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Aby som vás privítala v dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Prešli by sme k programu. Materiály si dostali doručené zákonom stanovené lehote a prejdeme k programu. Dávam hlasovať za program, ktorý máte predložený. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Voľba návrhovej komisie. Navrhnúť zmenu programu, aby som mohol. Áno. Takže mám teraz schválený. Ja by som navrhol zmenu v programe 4, s tým, že by som ho navrhol stiahnuť z programu a z toho dôvodu, že ešte keď bol zverejnený na webe, na obranej tabuli, tak nebol zverejnený kompletný. To znamená, bola tam iba dokument VZN a príloha číslo 1 grafické videa sa chýbali, s tým, že my keď schvaľujeme celé VZN, ktoré súčasťou sú aj záväzné výkresy, tak tie zverejnené neboli. Ale na úradnej tabuli nebol správne vyvesený. Pani vedúca, ja som nerozumela, ten dobre, ešte raz. Že na úradnej tabuli elektronickej, keď bolo zverejnené VZN, tak nebolo zverejnené kompletné, to znamená, bolo zverejnený text VZN, príloha číslo 1, ale záväzná časť, ktorou sú aj výkresy, tak tie zverejnené neboli. Záväzná časť, to je tá príloha, to vedenie. Aj výkresy sú záväzná časť. Prezidentko a príloha časť, ale grafická časť nemusela byť zverejnená. Aj keď je záväzná? Áno. Sme si tým istí, hej? Sme si tým istí, áno. To sme komunikovali so spracovateľom a obstarávateľom, ktorý vlastne sú osoba na to spôsobila. Ale grafická časť je stále zverejnená na úradnej tabuli mesta, územný plán. Na elektronickej nie je. Takže budeme robiť komplikácie. Takže nepostačuje výkres? Až to vlastne jednúca oddelenia, ktorá komunikovala s odborne spôsobilou osobou, má preverenie, tak to bolo aj v minulosti a jednoducho postačuje to, čo povedala, tak nemám dôvod dávať návrh na stiahnutie bodu 4. Ak nie si istý, tak môžeme pokračovať ďalej. Dobre, tak prejdeme k voľbe návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem inžiniera Štefana Balku ako predsedu, pána Jana Uričku ako člena, magistra Radima Vojtku ako člena. Hlasujeme za tento návrh. Ďakujem. Držal som niekto, nedržal som. Do mandátovej komisie navrhujem pána magistra Vadima Černáka ako predsedu, inžiniera Vladimíra Danku ako člena, inžiniera Petra Kmeťa ako člena. Tu by som ešte chcela informovať, že vlastne odpovedala sa pani Budinská, je na dovolenke už plánovanej a pán magister Rudolf Valo, ktorý je pracovne s deťmi vzdialený niekde mimo katastra Žarnovice. Takže hlasujeme o návrhu, ktorý som pred chvíľkou predniesla mandátová komisia. Ďakujem pekne, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Prešli by sme k bodu 2 a to je, ešte navrhujem zapisovateľa Simonu Paštínsku a overovateľa inžinierku Danielu Kuzminovú doktorku. Bodu 2 je tam zmluva číslo 0734 z roku 2002 o podmienkach vzájomnej spolupráce pri zabezpečení naplnenia merateľných ukazovateľov napojenosti producentov odpadových vôd na verejnú kanalizáciu pri zabezpečení realizácie stavby aglomerácia, kanalizácia a čov. Tento materiál prekladá inžinierka Mariana Donovalová. Poprosím, aby odprezentovala svoj materiál. Ďakujem pekne. Stredoslovenská vodárenská spoločnosť Banská Bystrica zabezpečuje ako investor stavebný prípravu a realizáciu stavby
aglomerácia, Žarnovica, kanalizácia a čov. Stredoslovenská vodárenská spoločnosť za účelom vybudovania verejnej kanalizácie na území mesta Žarnovica zaslala zmluvu o podmienkach vzájomnej spolupráce pri zabezpečení naplnenia merateľných ukazovateľov napojenosti producentov odpadových vôd na verejnú kanalizáciu pri zabezpečení realizácie stavby aglomerácia Žarnovica, kanalizácia a čov, ktorej predmetom je dohoda oboch zmluvných strán. Stavba aglomerácia Žarnovica, kanalizácia a čov je priamo závislá na poskytnutí nenávratného finančného príspevku zo strany Ministerstva životného prostredia. Stredoslovenská vodárenská je investorom predmetnej stavby, stavebnej akcie a znáša náklady vo výške 10% spoluúčasti celkového opravneného nákladu stavby. V prípade, že v rámci novej výzvy ministerstva z operačného programu Slovensko bude aglomerácia Žarnovica oprávnená čerpať finančné prostriedky a Stredoslovenská vodárenská úspešne uzatvorí zmluvu o nenávratnom finančnom prostriedku, bude Stredoslovenská vodárenská spoločnosť automaticky pod hrozbou tzv. Sankčného mechanizmu pri nenapĺňaní merateľných ukazovateľov. Ten je v súčasnosti nastavený na percentuálne plnenie merateľných ukazovateľov projektu. Podľa príručiek pre prijímateľov nehrozí korekcia pri splnení ukazovateľa na 95%. Zdôvodniteľné je ešte plnenie 85%, ale už aj to je pod hrozbou sankcií. Podstatou predmetnej zmluvy je teda v predstihu si zabezpečiť plnenie tohto základného merateľného ukazovateľa prostredníctvom zmluv o uzatvorení budúcej zmluvy o pripojení na verejnú kanalizáciu a o odvádzaní odpadových vôd verejnou kanalizáciou. Zmluva ďalej rieši, že v prípade, ak by malo mesto Žarnovica vo svojom vlastníctve nejakú kanalizáciu a túto by náhodou prevádzkoval iný subjekt ako ten, ktorý bol vysúťažený v rámci tejto stavby, cieľom je zabezpečiť, aby bol prevádzkovateľ jeden, a teda je potrebné prípadne ukončiť zmluvný vzťah s prevádzkovateľom mesta Žarnovica. Mesto Žarnovica si je vedomé povinnosti vlastníkov stavieb alebo vlastníkov pozemkov, kde vznikajú odpadové vody, pripojiť stavbu alebo pozemok na verejnú kanalizáciu, preto v záujme odstránenia prípadných budúcich stretov záujmov je túto situáciu riešiť vopred zmluvne podpísaním zmluv o uzatvorení budúcich zmluv o pripojení na verejnú kanalizáciu vybudovanú v rámci tejto stavby. Ďakujem. Dovolte mi, aby som privítala ešte medzi nami inžiniera Juraja Demiana, projektového manažera Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti. A týmto pádom vlastne otváram rozpravu k tomuto bodu. Je to aj preto, aby ste sa mohli pýtať na otázky, ktoré vás zaujímajú v súvislosti s touto zmluvou. Nech sa páči, otváram rozpravu. Inžinier Kmeď. Kto je budúci producent? Budúci producent odpadových vôd sú občania. Ja? Aj vy. Každý, kto vlastní nehnuteľnosť v Žarnovici. Aj on? Všetci. Neviem, kto tu má trvalé bydlisko, a ale... Tí, ktorí... Všetci majú trvalé bydlisko v Žarnovici, pokiaľ sú poslanci mesta. Budúci producent, zaťažujete tu takou klauzulkou v ostatných ustanoveniach zmluvy v článku 5, že ho zaťažíte pokutou, ak sa nepripojí ku kanalizácii. Áno. Vedia o tom občania? Že keď budú vyzvaní a nepripoja sa ku kanalizácii, nech sa páči, odpovie pani vedúca. To je zo zákona, takže toto postihne každého, nie len v Žarnovici, ale na celom Slovensku. Áno, ono to vyplýva zo zákona 442/2002. Dobre, a keď zaplatí občan pokutu, čo ďalej? No, občan musí preukázať, no, takto, ak je vybudovan, ak sa dobuduje kanalizácia, tak v zmysle zákona by sa mal občan na túto kanalizáciu napojiť. Hej, pokiaľ sú určité výnimky, že pokiaľ to technicky není možné, alebo není nejak, že je v nejakej hmotnej núdzi, že mu to neumožní finančný stav, tak je možné, že bude dokladovať nejaké alternatívne spracovanie jeho odpadových vôd, napríklad vývozom žúb.
ale nejaký spôsob musí dokladovať. Hej, čiže buď sa napojí na kanalizáciu a budú vody, odpadové vody spracované centrálne, alebo alternatívne si on vie zabezpečovať vývoz žumpy a dokladovať to potom na okresný úrad v prípade výzvy. V takomto prípade nezaplatí pokutu. Áno, tak, nezaplatí pokutu. Spýtujem sa, pretože v meste je niekoľko starších obyvateľov, ktorí žijú sami v rodinných domoch a majú buď septik, alebo majú žumpu. Hej, tieto zariadenia sú rôzne, ktoré užívajú. A bol by som nerád, aby občania boli hromadne vyzývaní, že sa musia hromadne pripojiť, lebo možno pre starších ľudí to bude troška problém. Určite aj zvládnuť nejaké veci finančne. A čiže musia dokladovať. Áno, na okresný úrad. Komu? Okresnému úradu, odbor životného prostredia. Možno to pomôže pri ďalšej odpovedi, že vlastne do tohto projektu sme išli aj z toho dôvodu, že nás občania atakovali, že by chceli kanalizáciu a bolo viacej tých, ktorí tú kanalizáciu chceli, keď bolo aj drevné prerokovanie v kultúrnom dome, tak vlastne keď sa prejednávali aj tu obradnej sieni, prerokovali jednoducho tie trasy, projekt sa robil, takže jednoducho nikomu to nevyhovovalo, možno napravo, tak išlo sa naľavo, sa jednoducho individuálne sa s tými ľuďmi rokovalo, aby teda sme vyhoveli všetkým tým požiadavkám a bol ten projekt taký, aby mohol byť zaradený medzi oprávnené projekty. Tento projekt vlastne už bol podaný v minulom období v 2021, kde vlastne bol zaradený, že aglomerácia Žarnovica a Nová Baňa nie sú ako keby v zozname a že nepotrebujeme tú kanalizáciu, čo teda keď tu bola pani ministerka Remišová, tak slúbila a potom prišlo o 3 týždne takéto vyjadrenie pre celoslovenskú vodárenskú aj pre nás. Preto samosprávy ako Nová Baňa, Brehy, Žarnovica, Kremnicko, ja osobne som písala tiež teraz v júli osobný list ministrovi životného prostredia pánovi Chvenkovi o podporu, aby sa tento projekt dostal do zoznamu oprávnených žiadateľov a v minulosti vlastne ako to aj bolo v 2021, tak niekoľko listov už išlo, či kvôli pitnej vode alebo kanalizácii. Takže z mojej strany toľko. Ďalšie otázky? Katka Šmudrková. Ja mám otázku o tom merateľnom ukazu, ale to ste spomínali, že je teda jeden je nastavený. A je to ten, ktorý je spomínaný v tomto, v týchto materiáloch, ten zvýšený počet obyvateľov so zlepšením, so zlepšeným čistením komunálnych odpadových vod. Je to tento ukazovateľ? Ono v podstate vždy sú dva. Keď sa buduje kanalizácia, tak jeden je dĺžka kanalizačnej stoky a je tá výhrada z projektu, to je 23 km celkovo aj s odbočeniami z hlavnej siete. Ale ten dôležite, ten v podstate počas výstavby není problém splniť. Hej, lebo ten závisí v podstate na tom, že sa robí podľa projektovej dokumentácie, ktorá má stavebné povolenie. Ale merateľný ukazovateľ je vyslovene závislý na tom, že občania, my musíme mať uzatvorenú zmluvu o odvádzaní odpadových vod s tým občanom, teda s tou nehnuteľnosťou danom v Žarnovici a potom sa to cez ekvivalentných obyvateľov prerátava na, čo sa týka toho merateľného ukazovateľa, lebo my keď žiadame o NFP, tak my tam uvedieme presné číslo, napríklad 6500 ekvivalentov. Čiže keď si zoberiem 614 nehnuteľností, ktoré sa tu majú ako nové pripojiť, tak my potrebujeme minimálne z 85% z týchto 614 mať uzatvorené zmluvy o odvádzaní odpadových vôd, aby sme neboli pod sankciami. Ešte doplnenie informácie, že máme čovku pri podielnicov, tak čistenie odpadových vôd je technologicky limitované a táto čovka je vlastne už po životnosti, a nepostačujú také limity na čistenie podľa toho, aká je legislatíva nastavená. Takže tá čovka už je možno 10 rokov, 15 po životnosti. Aj kvôli tomu vlastne chceme, aby tento projekt Žarnovici bol úspešný. Čiže ak tomu správne rozumiem, to znamená, ak sa aspoň 85% z tých plánovaných, tá plánovaná hodnota je 614. Áno, nie 614. Pripojenie. Naplní, tak vtedy to bude. Vtedy nebudeme... Nebude sankcionálne. Lebo naša spoločnosť bude priamo sankcionálne. A ja tam je to od dvoch... Tam to závisí od toho, koľko percent. Tam sa to ráta od 2%, 5, 10 až 25 až od odstúpenia. Od fondov.
A to zazmluvnenie, to asi myslím, že to je v materiáli uvedené. To zazmluvnenie budeme vlastne robiť, my budeme spolupracovať vlastne s občanmi, tak samozrejme sú to naši občania, tak kolegyne z oddelenia výstavby, máme to personálne zabezpečené tak, že budú individuálne komunikovať s tými, ktorí majú záujem, s tými 640-tými jedným. Ďalšie otázky na pána projektového manažéra, inžinier Kmeď. Kto zriadi kanalizačnú prípoju budúceho producenta? Vy alebo budúci producent individuálny? Ono, vzhľadom na to, že to je projekt z Európskej únie a poskytujú na to finančné prostriedky, tak my vybudujeme hlavnú stoku, odbočenie hlavnej stoky vo verejnej časti, vybudujeme kanalizačnú šachtičku DM400, do ktorej sa už potom, to bude všetko na verejných priestranstvách, teda vyvedieme mimo ciest, aby občania nemali problém s rozkopávkovým povolením a podobne. Čiže z hlavnej stoky vyvedieme odbočku takú dlhú, ako bude treba k danej nehnuteľnosti, čo najbližšie k nehnuteľnosti s tým, že bude vo verejnom priestranstve. A tá šachtička DM400 je potom pripravená na to, aby si občan sám dobudoval zo svojho domu, neviem koľko metrov, to bude úplne individuálne, x metrov do tej šachtičky, kde sa napojí. Kvalifikovaným odhadom jedná sa o asi priemernú sumu pre občana, keď sa bude pripájať, keď už máte... Pár stoviek to určite bude. Pár stoviek alebo tisícok? No to by muselo byť veľmi dlho, aby to bolo v tisícoch, okolo 500-600 eur možno. Lebo čo tam musíte rátať s tým, že to sú náklady na výkop, ktorý si buď viete spraviť sami, pokiaľ ste na to fyzicky OK, alebo si musíte zabezpečiť nejakú firmu, čo vám to spraví. Čiže výkopové práce sú najdrahšie, potrubie samo o sebe to stojí pár eur. Tam hlavne o tie výkopové práce ide, že na tie. Neviem, ako je správený projekt, ak je rodinný dom alebo dom budúceho producenta na opačnej strane, kde je kanalizačná stoka. Teraz som tam hovorila, že vlastne tento projekt sa upravoval tak, lebo my sme väčšinou tých ľudí, ktorí teraz sa má ísť, tak oni boli kontaktovaní, oni boli na stretnutiach, takže aj individuálne sa riešili tie veci, že ak, viem, že to bol problém na ulici Slobody, pán je nedovolil cez svoju záhradu, on išiel druhou vetvo, tak tá pani v ďalšom rodinnom dome musela použiť inú vetvu. Takže toto je vlastne už dané tak, že už teraz nebudeme môcť meniť správa na lebo, už to je vlastne dané v projekte a odkonzultované s tými ľuďmi. Ono je to aj tak robené, že ak ide stredom ulice Stoka, tak ak sú domy po obidvoch stranách, alebo ak by tam aj potok bol prekážka, tak je to všetko už pretlačené pod potok tie prípojky k tým domom. Je to, snažili sme sa minimalizovať technicky, ako sa to dalo. A predpoklad ukončenia investície? My musíme byť ešte úspešne zaradením svojho programu, podpisujeme zmluvu, aby splnila organická spoločnosť všetky podmienky, ktoré vlastne potrebuje, aby bolo do zaradení boli v zozname oprávnených. Keď budeme oprávnení, tak samozrejme príde zmluva a tým pádom budeme vedieť, keď začneme. Mala by byť výzva asi v 3.4. roku, tohto kvartáli tohto roku, že? Áno, podľa aktualizovaného harmonogramu plánovaných výziev, čo sa týka aj výzvy na dobudovanie kanalizácií, je predpoklad, že ministerstvo vyhodí výzvu v 3. kvartáli tohto roku. Nevieme to zaručiť momentálne, je to na ministerstve. Čiže ak vyjde v 3. kvartáli, tak my sme v podstate technicky a materiálo všetko pripravené na to, aby sme hneď žiadali NFP. Nejaký čas trvá schválenie, čiže bavme sa o tom, že začneme roku 2024, tak realisticky eurosprávne. No, odhad. Čiže ak by sme začali v roku 2024, tak doba výstavby je zhruba 3 roky. 28 kvalodácie, hej? 27-28 kvalodácie. Ďakujem. Ďalšie otázky? Ak nie, tak ja by som ukončila rozprávu a dala by som hlasovať. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzavrieť zmluvu o podmienkach vzájomnej spolupráce pri zabezpečení naplnenia meratým pozovateľom napojenosti producentov odpadových vôd na verejnú kanalizáciu pre zabezpečenie radácie stavby, aglomerácia Žarnovica, kanalizácia Ačov a tak ďalej, ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, kto nie je proti. Ja chcem poďakovať pána inžinierovi, čo prišiel, som na chvíľočku. Ďakujem.
pokračujeme v bode 3, prevody nehnuteľnosti a hľadanie majetkov mesta. Pod bodom 3.1 máme žiadosť pána Antona Oslanca a manželky Jarmely Oslancovej, ulica Slobody, Žarnovica, o odkúpenie pozemku v katastrálnom území Žarnovica na ulici Slobody. Materiál predkladá magistrána Kopernik, starým sa správy majetku mesta. Pán Oslanec a manželka pani Oslancová požiadali o odkúpenie pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta Žarnovica. O pozemok sa trvale starajú, udržujú ho v bezchybnom stave. Odkúpený pozemok chcú využívať ako dvorovú časť, naďalej ho udržiavať prechodne, respektíve dočasne na ňom uskladňovať drevo a využívať na odstavenie osobného automobilu. Oddelenie výstavby, investícií a životného prostredia neodporúča odpredať pozemok mesta, ktorý je využiteľný na mestskú zeleň, uloženie inžinierských sietí, na rozšírenie miestnej cesty a podobne. Oddelenie správy majetku sa s týmto vyjadrením plne stotožňuje a predajom predmetnej časti pozemku by sa narušila plynulá línia hranice pozemku prilahlého v miestnej ceste a chodníku na ulici Slobody v Žarnovici. Komisia výstavby, investícií a životného prostredia ako poradný orgán neodporúčala odpredať časť pozemku a komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom komisie výstavby, investícií a životného prostredia a odporúčala mestskému zastupiteľstvu konštatovať, že zmluvný prevod vlastníckého práva, o ktorý majú žiadatelia záujem, nie je v súlade so záujmami mesta Žarnovica. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Nie. Otváram rozpravu k tomto bodu. Ak nikto nič nemá, otváram rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mesto zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prevod vlastníckého práva, teda aj pozemka nachádzajúceho sa v meste Žarnovica, ktorý žiadala Helena Oslancová, nie je súlade so záujmami mesta Žarnovica. Pozemok je využiteľný na mestskú zeleň, tak ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za, kto sa nezdržal, kto nie je proti. Pod bodom 3.2 máme žiadosť spoločnosti Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť Žilina o uzatvorenie zmluvy o vedení vecného bremena. Materiál prepadá takisto magistrána Kopernická. Spoločnosť Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť v zmysle zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena vyzvala mesto Žarnovica na uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena v rámci stavby Žarnovica smer Dolné Hamre zahustenie TS. Prílohou je aj kópia geometrického plánu. Oddelenie správy majetku navrhuje mestskému zastupiteľstvu schváliť zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta podľa predloženého geometrického plánu. Komisia výstavby investícií životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie žiadosť a súhlasila s uzatvorením riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena a komisia financií a správy majetku odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena podľa skutočného zamerania pozemného elektrického vedenia na pozemku vo vlastníctve mesta. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpráva k tomuto bodu. Ak nikto nič nemá, otváram rozpráva, dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými zákonmi, ako máte uvedené v texte, riadne časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákona na nehnuteľnosť a ostatné veci, ktoré sú uvedené v návrhu na uznesenie. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 3.3 je žiadosť Národnej diaľničnej spoločnosti, akciová spoločnosť Bratislava o uzatvorenie dohody o poskytnutí jednorázovej odplaty za zákonom zriadené vecné bremeno. Materiál predkladá magistrána Kopernická. Národná diaľničná spoločnosť, akciová spoločnosť požiadala mesto Žarnovica o uzavretie dohody. Predmetom predloženej dohody je poskytnutie jednorázovej náhrady mestu Žarnovica z titulu vzniku zákonného vecného bremena v súvislosti s realizáciou stavebného objektu prípojka elektrickej energie pre prečerpávaciu stanicu. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie predmetnú žiadosť a o uzavretie dohody o poskytnutí jednorázovej odplaty za zákonom zriadené vecné bremeno.
Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie žiadosť Národnej diaľničnej spoločnosti o uzavretie dohody o poskytnutí jednorazovej odplaty a súhlasila s výškou jednorazovej odplaty za vecné bremeno vo výške všeobecnej hodnoty vecného bremena pozemku stanovenej vo výške 23 eur. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem za materiálu. Také otázky? Keď nie, otváram rozpravu, dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzavrie dohodu o náhrade za obmedzenie vlastníckého práva, tak ako je uvedené v texte aj v dohodovej správe, aj uznesení. Hlasujeme. Všetci sú za. Nikto nie je proti, nikto sa nedržal. Ďakujem. Pod bodom 3.4 je žiadosť inžiniera Dušana Tašku, ulica Slobody, Žarnovica o zatvorenie dodatku ku kúpnej zmluve. A teda prechádza magistrána Kopernická. Pán inžinier Dušan Taška požiadal mesto Žarnovica o schválenie a uzatvorenie dodatku číslo 1 ku kúpnej zmluve uzatvorenej dňa 12.7.2019, predmetom ktorej bol predaj budovy CVČ. Žiadateľ navrhuje upraviť znenie článku 1 odsek 3 kúpnej zmluvy nasledovne. Kupujúci sa zaväzuje, že najneskôr v lehote do 30.9.2024 zabezpečí rekonštrukciu nadobudnutej budovy a zrealizuje zamýšľaný účel prestavba na polifunkčný bytový dom. Schválením a uzavretím dodatku číslo 1 ku kúpnej zmluve si chce žiadateľ zabezpečiť, aby mestom nebola uplatnená zmluvná pokuta za nesplnenie záväzku uvedeného v článku 1 odsek 3 zmluvy. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí Komisie výstavby investícií a životného prostredia, ktorá ako podradný orgán mestského zastupiteľstva sa zaoberala predmetnou žiadosťou a stotožnila sa s dôvodmi uvedenými v žiadosti a súhlasila s vypracovaním dodatku číslo 1 ku kúpnej zmluve zo dňa 12.7.2019. Komisia financií a správy majetku odporúčila vyhovieť žiadosti o uzavretie dodatku k zmluve, ktorým sa predĺží lehota dohodnutá na rekonštrukciu budovy do 30.9.2024 a zároveň odporúčila upustiť od vymáhania zmluvnej pokuty, ktorú si mesto Žarnovica uplatnilo listom zo dňa 5.5.2023. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Na rozprávu k tomuto materiálu. Pán Vojtko. Chcem sa opýtať, keď by sme uplatnili tú pokutu, tých 15 000 eur, 15 165 eur je to presne, a s tými prostriedkami vieme ďalej ako nakladať? Pri rozpočtu mesta. Dobre, ale v rámci dajú sa využiť na čo, aby som to správne pochopil, že keď už... Môže odpovedať na vedúca ekonomického oddelenia. Sú to príjmy mesta, ktoré patria do kategórie vlastných a je na vás, na poslancov, do ktorej výdavkovej kategórie alebo podkategórie programového rozpočtu by ste ich zaradili. Ďakujem. Lebo chcem na to nadviazať, lebo srebáme sa teraz s tým, že máme problém rozpočtovať nejaké veci, musíme zniekať ďal stále presúvať, zniekať ďal brať. A myslím si, že treba využiť každý zdroj príjmu a na margo toho, samozrejme nechcem sa dotknúť pána Tašku, ale ide mi teraz o to, že riešime tu kluby, ktoré majú nedoplatky a tam im buď nechceme odpustiť, alebo im dáme len nejaký splátkový kalendár alebo niečo a tu ideme proste ako nič schváľovať dodatok alebo teda odporúčať na schválenie. Takže príde mi to dosť také neadekvátne k tomu, že máme tu ostatné subjekty a veľmi často sa spomína slovo precedens a ten tu práve vzniká, takže asi tak by som sa k tomu vyjadril a tak, no. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja som vám dopadnila, že to je návrh pripravený v zmysle dvoch komisií. Netreba vytrhovať kontextu veci, treba si podať aj zdôvodnenie žiadosti. Nezastávam sa ani pána Tašku, ani nie som proti nemu, ale nech sa páči, kolegovia, pýtať sa ďalej. Nič nie, Kmeď? Ja som stotožnený s tým, čo povedal pán Taška, že nemohol zvládnuť stavbu do tohto dátumu, ktorý je určený a predĺžiť termín aj o 2 roky, aj o 3 roky. Súhlasím s tým, ale nie je to zdôvodnené, ani jedna komisia nezdôvodnila, prečo odpúšťajú sankciu, ktorá tam bola zmluve daná. Že vzrástli
náklady stavebného materiálu, aj nám zrastli náklady na meste. Každému zrastli tieto náklady. Ja sa vyjadrím. Samozrejme, táto žiadosť aj to má svoju históriu, ako každá tá jednotlivá časť. Komisia sa stotožnila s dôvodmi. Hej. Treba si uvedomiť, že my sme tam mali tiež nejaké otázky a dotazy s tým, že tá zmluva bola spisovaná, respektíve uzatváraná v zmysle občianskeho zákonníka. Čiže tu sa nejedná o nejaké správne konanie, ani nejaké iné konanie. A určite by sme ináč pristupovali k tomu, keby tam nebola nejaká záruka do budúcnosti, lebo on to skutočne chce dokončiť, hej. Čiže iný by bol prístup, keby to nechcel nejak dokončiť alebo nejak, lebo tam skutočne tie dôvody, čo boli, COVID a tak ďalej, tak to nemusíme tu ani tu rozoberať. Ale pointa je, že na tie dôvody, čo boli, sme mi prihliadali už, či sme mali prihliadať na nejaké právne záležitosti, neviem, či dotaz nejaký. Čo sme mali my otázky na to, tak to nám bolo zodpovedané. Myslím si, že kolega z komisie Peťo Bakov mal nejaké dotazy, takže... Druhá vedúca komisie. Z finančnej komisie. My sme tiež tento prípad ako jednoducho rozanalizovali a zhodli sme sa s tým, že nemáme problém pristúpiť k tomuto kroku predĺženia jednoducho obdobia dokončenia toho projektu a upustenia od vymáhania zmluvnej pokuty. Pre ostatných poslancov, podpísala sa takáto zmluva, poslanci za ňu zahlasovali. My predĺžime dátum ukončenia stavby o rok, lebo je to tak požiadané, súhlasím. Predĺžme aj všetky sankcie k touto stavbou o rok. Ale nevzdávajme sa sankcie. Znova budeme o rok čítať, že táto stavba nie je ukončená? Môže sa to stať? Môžeme sa dočítať, že táto stavba je predaná? Môžeme. Ja som proti tomu, aby sa sankcia opustila, nechajme ju, ale jej splatnosť presuňme na dátum k ukončeniu stavby. Ak nebude o rok ukončená stavba, ostáva splatnosť. Presne tak to je dané. Tá sankcia sa ponúka dodatkom. Tá bude s tým posunutá vlastne. Presne to, čo si povedal, tak to je v tom dodatku. Mestské zastupiteľstvo schváľuje bod B, upustiť od vymáhania zmluvnej pokuty v sume 15 tisíc. Ktorá bola 5. vlastník, ktorú som listom podpísal. Vyúčtovaná listom zo dňa 5.5.2003 podľa článku 1 odstavec 2.4 za nedodržanie termínu rekonštrukcie nadobudnutej budovy na zamyslený účel. Ale nikde sa nehovorí, že splatnosť tejto pokuty sa vzťahuje na nový dátum. Na väznosť. Takže niečo potom povedať? Áno, môžem niečo vyjadriť. V podstate tým, že sa posunie lehota a nemení sa žiadne ďalšie ustanovenie zmluvy, tak zmluvná pokuta zostáva v platnosti, len keďže je naviazaná na ten posunutý dátum, bude možná uložiť napríklad o ten rok, alebo teda, neviem, myslím si, že v septembru to bolo, 39. budúceho roka. To upustenie sa tam dávalo preto, lebo mesto už vlastne konalo listom výzvou na zaplatenie tejto pokuty vlastne v minulom období, v minulom mesiaci. Ďalšie otázky k tomuto bodu. Čiže neodpúšťa sa tým, to vlastne neupúšťa sa od možnosti uloženia do budúcna. Posúva sa dátum aj s pokutou. S novou lehotou. Tak. Znovu poviem teda, že nie je to, použijem príklad pána Tašku, ale nechcem riešiť tie jeho dôvody alebo niečo, tomu rozumiem, len by som bol veľmi rád, keby sme do budúcna ako mesto zaujali nejaké stanovisko voči všetkým takýmto nedoplatkom a zároveň, aby sme o nich vedeli v podstate čím skôr, nie o 8, ak dobre rátam, nie už o 9 mesiacov neskôr a to nie je len príklad pána Tašku, ale aj ostatných, takže myslím to tak, že aby keď už bola tá pokuta poslaná, tak to bolo až v máji, pričom podmienky boli do septembra 2022. Ja čiže... ešte takýto prípad na riešne zastupiteľstve, remeslo, bytovka, pripojenie elektriky v Žarnovickej hute. No ja by som to len vrnula, že možno každý začneme od seba, že či máme všetky podložnosti voči mestu zaplatené, alebo nemáme, alebo teda či sme pod platnosti a ako sa správame. Dobre, otváram ďalej ešte rozprávku tohto bodu. Keď nie, tak otváram rozprávu, dávam návrh na uznesenie.
Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhovieť žiadosti inžiniera Tomáša Kašku, Lisa Slobody, Žarnovica vo veci uhradzania dodatku číslo 1 ku kúpnej zmluve, ktorá je tam uvedená, ktoré súčasťuje zjedenie predkúpneho práva. Je tam bod A, aj tam bod B, tak ako je uvedené v texte. Nech sa páči, kolegovia, hlasujeme. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za, nikto nie je proti. Pod bodom 3.5 je doreženie žiadosti pána Juliusa Beťku, Tehelná ulica, Žarnovica, o odkúpenie pozemku v chrátalnom území Žarnovica na Tehelnej ulici Žarnovici. A teda prechádza vedúca správy majetku mesta. Žiadosť pána Juliusa Beťku bola prerokovaná na zasadnutí mestského zastupiteľstva konanom deň 26.4.2023, kde mestské zastupiteľstvo schválilo zámer predať predmetný majetok mesta žiadateľovi na základe vyššie uvedeného zámeru oddelenie správy majetku zabezpečilo vyhotovenie znaleckého posudku vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty pozemku, ktorý má byť predmetom predaja podľa osobitného predpisu. Na základe znaleckého posudku je všeobecná hodnota pozemku vo výške 31,81 € za meter štvorcový, čo za predmet predaja spolu činí po zaokrúhlení 14 600 €. Komisia financií a správy majetku odporúčila kúpnu cenu za predaj pozemku stanoviť vo výške 14 600 €, to je vo výške všeobecnej hodnoty pozemku stanovenej znaleckým posudkom, ktorý vypracovala pani inžinierka Dana Tatarkovičová. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Ak nie sú otázky, otváram rozprávu. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie list pána Julisa Bečku, Tehelná ulica, ktorý reaguje na uznesenie, dostali ste ho materiál, Nelizano. Vo veci zámeru predať nehnuteľný majetok mesta na Tehelnej ulici v jeho prospech za kúpnu cenu minimálne vo výške všeobecnej hodnoty predmetu predaja stanovené za účelom predaja pozemku podľa osobitného predpisu. Hlasujeme za návrh tohto uznesenia. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto nezdržal. Druhý návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými predpismi previesť predať nehnuteľný majetok mesta Žarnovica, tak ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pod bodom 3.6 máme doriešenie žiadosti pani Kataríny Máčekovej, Tehelná ulica Žarnovica, o odkúpenie pozemku a dvoch unimobuniek na Tehelnej ulici Žarnovici. Materiál predchádza vedúca správy majetku mesta. Žiadosť pani Kataríny Máčekovej, ktorý o kúpu pozemku na Tehelnej ulici v Žarnovici, ktorý je vo vlastníctve mesta a dvoch unimobuniek umiestnených na predmetnom pozemku, ktoré bolo prerokované na zasadnutí mestského zastupiteľstva konanom dňa 26.4.2023, kde mestské zastupiteľstvo schválilo zámer predať predmetný majetok mesta žiadateľke. Na základe vyššie uvedeného zámeru oddelenie správy majetku zabezpečilo vyhotovenie znaleckého posudku vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty pozemku, ktorý vypracovala inžinierka Dana Tatarkovičová za účelom predaja nehnuteľnosti vo výške 8,07 € za meter štvorcový, čo za predmet predaja spolu činí 1484,88 €. Za bunku dve spojené unimobunky vo výške 500 € za jeden kus unimobunky, čo spolu činí 1 000 €. Na základe žiadosti pani Kataríny Máčekovej zo dňa 29.5. je v návrhu uznesenia zapracovaná doplnená splatnosť kúpnej ceny a nákladov spojených s prevodom formou bezúročných mesačných splátok vo výške minimálne 200 € s tým, že návrh na vklad vlastníckého práva do katastra nehnuteľnosti bude podaný až po splatení dlhu v plnej výške vrátane prípadných úrokov, ak by sa kupujúca dostala do omeškania s úhradou mesačných splátok. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie znalecký posudok za účelom predaja nehnuteľnosti v zmysle zámeru schváleného uznesením zo dňa 26.4. a odporúčila vyhovieť žiadosti pani Kataríny Máčekovej o povolenie bezúročných mesačných splátok kúpnej ceny za pozemok a bunku, dve spojené unimobunky vo výške minimálne 200 €. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas trojpetinovej väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Je to vlastne doriešenie žiadosti už minula, takže nech sa páči, kolegovia, ak máte
nejaké otázky ešte doplňujúce? Keď nie, tak dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s príslušnými predpismi previe predať majetok mesta Žarnovica po A prevod majetku predaja pozemku a tých je dvoch univových uniek. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nedržal sa nikto. Tým sme ukončili bod 3 a ideme k bodu 4. My máme všeobecné zariadenie mesta Žarnovica číslo 3 roku 2023, ktorým sa vyhlasuje záverná časť územného plánu mesta Žarnovica. Ja by som skôr ešte ako prejde, dám slovo vedúcej oddelenia výstavby inštitúcie životného prostredia svoj komentár k tomuto materiálu. S tým, že doterajšie územný plán je z roku 1982 a má 7 doplnkov. 6. doplnok nebol schválený, lebo bol zaradený vlastne do návrhu, keď sa pripravoval tento územný plán. Územný plán mesta sa obstarával aj z dôvodu podľa zákona, teda 50 roku 76 o územnom plánovaní a stavebnom poriadku. V roku 2016 sa rozhodlo zastupiteľstvo, teda schválilo uznesením obstarať nový územný plán mesta, keďže tento bol z roku 82. Tvorba územného plánu prechádzala tromi volebnými obdobiami, menili sa poslanci, samozrejme menili sa názory. Tento proces od roku 2016 je časovo náročný proces a k územnému plánu sa vyjadrovalo 58 dotknutých orgánov. V procese tvorby územného plánu bolo niekoľko verejných prerokovaní. K tomuto návrhu územnému plánu prechádzali pracovné rokovania s poslancami. Niektorí kolegovia využili možnosť komunikovať so zamestnancami oddelenia výstavby životného prostredia. Návrh územného plánu bol predmetom rokovania komisie výstavby, ktorá odporúčila schváliť návrh VZN aj s prílohami. Územné plány mesta, ktoré budú schválené do marca roku 2024, schválené zostávajú aj v platnosti, keď sa zmení stavebný zákon. Nikdy sa nedá všetkým vyhovieť, to nám asi všetkým je jasné. Územný plán je živý dokument, ktorý sa môže doplňať podľa potrieb rozvoja mesta. Za 6 rokov tvorby tohto územného plánu uplynula doba, mohli vzniknúť nové požiadavky, ale nie je sa možné vrátiť z tvorby plánu napríklad 6. etapy na 2. etapu. Neschválením tohto územného plánu zarodzíme celkový rozvoj mesta, môže to negatívne ovplyvniť hospodársky rast, pracovné príležitosti. Ak vznikli ďalšie požiadavky, garantujem vám, ak sa pripraví doplnok, ktorého tvorba bude značne jednoduchšia, keďže už budeme mať vyjadrovačky tých 58 dotknutých orgánov, na financovaní sa môže podieľať aj mesto. Dôležité je mať základ, aby sme sa pohli ďalej. Mám za to, ako tu sedíte, poslanci vrátane mňa, že vám záleží na rozvoji nášho mesta, nerobím to pre seba. A preto je nutné, aby predložený návrh územného plánu bol dnes vami schválený aj s prihľadnutím na vynaložené finančné prostriedky, ktoré sme dali do tohto územného plánu, čas, pracovná sila, a aby bola zabezpečená trvalá a udržateľná budúcnosť nášho mesta. Ďakujem za pozornosť z mojej strany a materiál predkladá pani Mariana Donovalová, vedúca oddelenia výstavby. Nech sa páči, pani vedúca, máš slovo. Ďakujem. Všeobecne záväzné nariadenie číslo 3 2023 o záväznej časti územného plánu mesta Žarnovica, ktorého neoddeliteľnou súčasťou je príloha číslo 1, sa vydáva z dôvodu procesu obstarávania a schvaľovania dokumentu Územný plán mesta Žarnovica, nakoľko doterajší územný plán mesta už vzhľadom k dobe svojho vzniku nesplňa súčasné požiadavky na územnoplánovaciu dokumentáciu. Územnoplánovacia dokumentácia bola vypracovaná a schválená ešte v predchádzajúcom spoločensko-ekonomickom zriadení v roku 1982. Grafická časť bola spracovaná analogovou metódou. Hlavné výkresy pokrývali iba zastavané územie. Katastrálne územie bolo v rámci územného plánu riešené len v rámci výkresu širších vzťahov. V pôvodnej územnoplánovacej dokumentácii bol schválený väčší počet zmien a doplnkov, čím sa znížila prehľadnosť dokumentácie a do istej miery aj konzistentnosť pôvodnej rozvojovej koncepcie. Usmerňovanie ďalšieho rozvoja mesta preto nebolo vhodné realizovať formou ďalších zmien a doplnkov územnoplánovacej dokumentácie. Z uvedených dôvodov mesto Žarnovica ako orgán územného plánovania rozhodlo o obstaraní nového územného plánu mesta. Toto rozhodnutie schválilo Mestské zastupiteľstvo v Žarnovici na svojom zasadnutí 13.9.2016. Riešenie územného plánu mesta Žarnovica je v plnej miere v súlade so zadaním, ktoré bolo prerokované v zmysle paragrafu 20
odsek 2, 3 a 4 stavebného zákona. Zadanie bolo následne posúdené okresným úradom Banská Bystrica a bolo schválené uznesením mestského zastupiteľstva v roku 2018. V súlade s ním bol vypracovaný návrh územného plánu, pričom boli zapracované pripomienky z prerokovania konceptu a požiadavky vyplývajúce zo záverečného stanoviska z posúdenia strategického dokumentu. Návrh územného plánu mesta Žarnovica bol dňa 4.1.2022 zaslaný na posúdenie okresnému úradu Banská Bystrica odboru výstavby a bytovej politiky. Okresný úrad návrh posúdil vo svojom stanovisku v roku 2022 a skonštatoval, že súhlasí s predloženým návrhom a nemá námietky k predloženiu územnoplánovacej dokumentácie na schválenie mestskému zastupiteľstvu mesta Žarnovica. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta číslo 3/2023, s ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu mesta Žarnovica, vrátanie prílohy číslo 1, bol prerokovaný na zasadnutí Komisie výstavby, investícií a životného prostredia, ktoré sa konalo 29. mája 2023. Komisia výstavby odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh územného plánu mesta Žarnovica a návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Žarnovica číslo 3/2023 o záväznej časti územného plánu mesta Žarnovica, ktorého neoddeliteľnou súčasťou je aj príloha číslo 1. Spracovatelia územného plánu, obstarávateľ aj zamestnanci mesta urobili všetko preto, aby vám predložili kvalitný dokument, čo potvrdil aj okresný úrad Banská Bystrica svojim stanoviskom. Teraz záleží už len na vás, vážení poslanci, či posuniete rozvoj tohto mesta vpred, alebo či naďalej bude mesto pri svojom rozhodovaní podľa starého, neaktuálneho územného plánu v neistote. Pripravili sme si pre vás prezentáciu, ktorú by sme si tak v krátkosti prešli. Skladá sa z takých troch bodov, chronológia, 11 dôvodov, prečo schváliť územný plán a potom si môžeme prejsť aj konkrétne prípady. Tak ako som už aj hovorila, doterajší územný plán je neaktuálny, nespĺňa súčasné požiadavky na územnoplánovaciu dokumentáciu, bol schválený ešte v roku 1982. Vypracovanie a obstarávanie územného plánu začalo v roku 2016. Zhotoviteľom je Ekoplán SRO, docent inžinier architekt Jaroslav Coplát a obstarávateľom je inžinier Igor Kmeď. V prvej etape obstarávania boli prípravné práce ukončené v roku 2017. V druhej etape obstarávania sa spracovávali prieskumy a rozbory vrátane krajino-ekologického plánu. Ten bol vypracovaný v roku 2017. V tretej etape bolo spracované zadanie tiež v roku 2017 a v 2018 roku bolo prerokované zadanie. V piatej etape obstarávania sa vypracoval koncept územného plánu, to bolo v roku 2019. V štvrtej etape sa vypracoval návrh územného plánu v roku 2020 a v roku 2021 návrh 2 územného plánu. Po vyhodnotení stanovisk bola podaná žiadosť o súhlas s použitím poľnohospodárskej pôdy, to bolo v 7. etape obstarávania v roku 2021. A v 8. etape bol dopracovaný návrh, bol zaslaný na okresný úrad odboru bytovej politiky a následne tento úrad vydal súhlas a odporúčanie okresného úradu na schválenie, to bolo v roku 2022. Podrobnejšie rozpísané tieto etapy vám boli zaslané v materiáloch. Prvým takým dôvodom, prečo schváliť územný plán, je dlhoročná príprava od roku 2016. Máme dôsledne pripravený podklad pre schválenie nového územného plánu. Prieskumy, rozbory, krajinoekologický plán, zadanie, koncept, návrh 1, návrh 2.
Každý deň sa stretávame s územným plánom, musíme sa ním riadiť a podľa neho rozhodovať, preto zlúčenie všetkých doplnkov 1 až 7 a odstránenie nezrovnalosti medzi nimi je veľmi dôležité. V období od schválenia územného plánu v roku 1982 bolo postupne schválených 6 doplnkov a jeden pripravovaný bol nakoniec včlenený do nového územného plánu. Vážnym dôvodom, prečo schváliť územný plán, je financovanie. Prišli by sme o veľmi veľa peňazí, ktoré sme už zainvestovali do územného plánu a museli by sme investovať na novo. V prípade neschválenia územného plánu mesto príde o 30 600 eur bez DPH. Zatiaľ boli vynaložené tieto finančné prostriedky na územný plán. 16 900 eur plus 570 boli prieskumy, rozbory a krajino-ekologický plán, 1900 eur zadanie, 16 150 eur koncept, 7 000 eur návrh 1 a 5 550 návrh 2. Náklady na obstaranie nového územného plánu 31.12.2022 sú zatiaľ vo výške 47 070 eur. Plánované náklady v prípade schválenia územného plánu sú do konca tohto roka vo výške 2000 eur. Mestu Žarnovica v roku 2020 bola na základe podanej žiadosti poskytnutá dotácia vo výške 4880 eur od ministerstva. V prípade, že územný plán nebude schválený do 3 rokov od schválenia zmluvy, to je do 14.7.2023, bude mesto musieť túto dotáciu vrátiť späť ministerstvu. Ďalším dôvodom, prečo schváliť územný plán, sú dlhoročné očakávania občanov, ktorí nemôžu realizovať plánované stavby podľa nového návrhu. Od roku 2017 sú zastavené rozvojové činnosti v meste ďalších čakateľov. Napríklad areál bývalej Preglejky, kde nemôžu v zmysle platného územného plánu realizovať stavby v odlišnej časti areálu. Firma Energy Edge začala riešiť zmenu platného územného plánu mesta ešte doplnkom číslo 6. Keďže sa začal v tom čase obstarávať nový územný plán, rozhodli sa nepokračovať v doplnku s tým, že počkajú na schválenie nového územného plánu. Ďalšie sú nové lokality na výstavbu rodinných domov a bytových domov, napríklad na Lieskovci, za mostom, smerom na Lukavicu, ulica Slobody a ďalšie. Ulica Slobody pod Vodojemom smerom do Zahradkárskej oblasti na výstavbu rodinných domov. Vlastníci súkromných pozemkov čakajú na schválenie, aby mohli stavať rodinné domy na svojich pozemkoch. Umožnená výstavba extraviálne na pozemkoch, ktoré sú ako trvalé travnaté porasty s výmerou na 5000 m štvorcových a umiestnenie záchrannej služby na Bystrickej ulici. V platnom územnom pláne je budova, kde by mohla byť umiestnená záchranná služba zaradená medzi plochy rodinných domov a bol by problém umiestniť ju sem, ale už v novom územnom pláne je budova zaradená medzi plochy polifunkcie. Ak nebudeme mať schválený nový územný plán, tak po 1. apríli 2024 už bude nutné postupovať podľa nového zákona o územnom plánovaní a bude potrebné prepracovať celý dokument podľa novej metodiky. Územné plány schválené do 31. marca 2024 podľa stavebného zákona ostávajú v platnosti, aj keď bude v účinnosti nový zákon o územnom plánovaní. Podľa nového zákona o územnom plánovaní je územnoplánovacia dokumentácia, ktorá bola schválená v období od 27. apríla 2022 podľa doterajších predpisov a bola v súlade so záverečným stanoviskom posúdenia strategického dokumentu, ak sa vypracovalo,
sa považuje za návrh územnoplánovacej dokumentácie podľa tohto zákona, teda podľa nového zákona, a orgán územného plánovania z tohto návrhu obstará len spracovanie záväznej časti územnoplánovacej dokumentácie. Ďalším dôvodom, prečo schváliť územný plán, je to, že je ľahšie dopracovať doplno, ako meniť celý dokument územného plánu. Hneď po schválení nového územného plánu ako základného dokumentu mesta možno riešiť konkrétne veci zmenami a doplnkami. Doba obstarania zmien a doplnkov je o mnoho kratšia, nakoľko budú riešené len konkrétne plochy v územnom pláne. Keby sme chceli riešiť zmenu regulatívou a vytváranie nových funkčných ploch, tým by sme sa vrátili na začiatok. Znova by sme museli prerokovať celý územný plán, osloviť 58 dotknutých orgánov o vydanie stanoviska. Muselo by sa ísť do nového posudzovania územného plánu v zmysle zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie a vykonať ďalšie zložité kroky súvisiace s novým územným plánom, čím by sa predĺžila doba minimálne o jeden rok a už by sme nestihli schváliť územný plán do 31. marca 2024. Túto situáciu môže riešiť doplnok po schválení územného plánu. Na základe pripomienok zo zastupiteľstva v roku 2022 sú formálne nedostatky z návrhu odstránené. Pripomienka magistra Vladimíra Černáka na nesúlad regulatívu v textovej časti s grafickou časťou navrhovaného územného plánu išlo o regulatív Z3 a V3, týkajúci sa lokality bývalého areálu Preglejky. Opravila sa textová časť, aby bola v súlade s grafickou časťou. Na základe požiadavky Energy Age SRO bol v návrhu 1 zmenený regulatív Z3 na V3. Táto zmena bola vykonaná v grafickej časti, ale v textovej časti sa opomenula. Teraz je v upravenom návrhu odstránený formálny nedostatok. V lokalite Preglejky platí regulatív V3, vrátanie podlažnosti, 3 nadzemné podlažia. V tomto prípade išlo o formálnu chybu, ako vyplýva aj z metodického usmernenia ministerstva z roku 2015. Akceptované sú len formálne pripomienky, to je gramatické, textové úpravy a podobne, a nie vecné, ktoré by zasahovali do návrhu záväznej časti územného plánu mesta, upravené podľa výsledkov pripomienkového konania podľa stavebného zákona. Táto chyba je opravená a zapracovaná v návrhu územného plánu. Takže všetky chyby, na ktoré ste upozornili v textovej časti, sú opravené. Aj v grafickej časti je opravená časť, kde bolo zamenené územie Michalikovci a Gazdikovci. Takže v čistopise už budú tieto nedostatky opravené. Ďalším dôvodom, prečo schváliť územný plán, je, že požiadavkám nespokojných občanov je možné skôr vyhovieť. Požiadavky nespokojných občanov, podnikateľských subjektov a organizácií je možné prehodnotiť v zmenách a doplnkov k novému územnému plánu za oveľa kratšiu dobu, ako by sa prehodnocoval a prerokovával celý územný plán. Mesto bude mať v júni 2023 neaktuálny územný plán. Podľa stavebného zákona je potrebné pravidelne, najmenej však raz za 4 roky, preskúmať schválený územný plán, či nie sú potrebné jeho zmeny alebo doplnky, alebo či netreba obstarať nový územný plán. Posledný doplnok bol schválený v júni 2019 a v júni 2023 bude teraz platný územný plán nepoužiteľný, pretože svojim riešením nezodpovedá existujúcim podmienkam v území. Posledným dôvodom, prečo schváliť územný plán, je poskytovať jednoznačné informácie zo strany mesta. Mesto Žarnovica bude mať právny dokument, ktorý bude spĺňať všetky súčasné požiadavky na územnoplánovaciu dokumentáciu. Môžeme prejsť teraz ešte k tým konkrétnym príkladom, ktoré si prejdeme asi len veľmi rýchlo, lebo tento materiál ste dostali, alebo mali sme ho aj na pracovnom stretnutí, takže v
to vlastne poznáte. Prvým obrázkom je areál bývalej predlejky. Na ľavej strane máme platný územný plán vyobrazený, na pravej strane návrh nového územného plánu. Ako som už hovorila o firme Energy Age, ktorá chcela riešiť túto situáciu už v dodatku, ale potom radšej čakala na schválenie nového územného plánu a tá ich požiadavka bola zaradená do tohto nového návrhu. Tak tam je to vlastne vyobrazené. Firma nemôže zbúrať stavbu sociálneho domu v zmysle platného územného plánu, nemôže vybudovať administratívnu budovu s jedálňou pre zamestnancov a nemôže zveľaďovať celý areál. Ďalším príkladom je lokalita na výstavbu rodinných domov na ulici Slobody. Pribudla tam rozvojová plocha 6, 7 a 8, takže na lokalitách, kde sa stavať doteraz nemohlo, pribudli nové rozvojové plochy, kde môžu vznikať rodinné domy. Ďalšia lokalita je Za mostom a Okruta, ulica Sandrická, tiež na výstavbu rodinných domov, kde lokalita číslo 12 bola zmenšená a pribudla lokalita číslo 13 na mieste bývalej lesnej škôlky. Ďalším príkladom je ulica Slobody pod Vodojomom, smer do záhradkárskej oblasti. Je to lokalita na výstavbu rodinných domov, kde na rozvojovej ploche číslo 4 tá bola upravená, trošku zmenšená a pribudla rozvojová plocha číslo 5. Tam to pekne vidno, vľavo je pôvodný územný plán, doteraz platný, vpravo návrh územného plánu. Ďalším príkladom sú rodinné domy v lokalitách, kde sa doteraz nemohlo stavať. Tak pribudli nové lokality na výstavbu rodinných domov. Ďalší príklad je pod Kalváriou, kde vznikla lokalita na výstavbu rodinných domov, rozvojová plocha 1 a 2. V súčasnom územnom pláne sú biele plochy, na ktorých sa vlastne nedá stavať. Nie je povolená žiadna výstavba a v novom územnom pláne je veľká časť týchto ploch určená ako plocha K2, kde sú už možné stavby s agrorekreačným zameraním do 200 m štvorcových na pozemku väčšom ako 5000 m štvorcových. Ukážeme si viacej takýchto príkladov konkrétnych. Prvý je Lukavica, kde vidíte veľké biele plochy, ktoré nie je možné zastavať a vpravo vidíme veľkú zelenú časť, kde s obmedzením je výstavba povolená. Ďalším príkladom je Gremenica, to isté veľké biele plochy, ktoré sú označené ako trvalý trávny porast, kde teraz výstavba povolená nie je. Vpravo vidíte tie zmeny. Ďalším príkladom je Revistské podzámčie, ktoré predtým v územnom pláne ani nebolo vôbec riešené a teraz v novom územnom pláne sú tieto rozvojové plochy riešené. Na ďalšom slajde je Žarnovická huta. To je vlastne ten istý prípad, veľké biele plochy, ktoré nebolo možné zastavať. Vpravo návrh územného plánu, kde na plochách K2 je výstavba v obmedzenom množstve povolená. A posledným takým najnovším príkladom je umiestnenie záchrannej služby. Tu vidíme vlastne situáciu, kde by mala byť alebo mohla byť umiestnená budova záchrannej služby. A na poslednom slajde je starý územný plán a nový územný plán, kde v pôvodnom územnom pláne je táto lokalita na výstavbu rodinných domov a vpravo
je v novom územnom pláne už funkcia ako polifunkcia, kde už takýto objekt je možné umiestniť. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Najprv kolegovia poslanci, pýtajte sa, pretože máme prihlásenie aj občanov do rozpravy k tomuto bodu. Kolegovia poslanci. Dobre, Peťo Kmeď. Ja sa spýtam ešte raz, aj keď som sa to na pracovnom stretnutí roku poslancov spýtal. Tento územný plán bol vo februári 2022 zamietnutý 8 poslancami proti a tromi, ktorí sa zdržali hlasovania. Dvaja boli za. Zmenil sa významne oproti tomuto územnému plánu? Alebo sa len odstránili tieto nedostatky, ktoré tam boli v texte? Na toľko, že vlastne ono nedošlo k hlasovaniu o VZN-ku minulý rok z toho dôvodu, lebo vlastne tie vyhodnotenia, tie stanovisk a pripomienky tých niektorých textovej tiebe, čo boli a boli ako občania. On sa významne nemohol zmeniť, lebo teraz to hovorila kolegyňa tu na 15 minút, že vlastne tie etapy išli postupne a my sme sa nemohli vrátiť z etapy 6 na etapu 2. Preto som hovorila, že bolo by dobré, keď sa spali za tento základ, urobiť doplnok územnému plánu a to, čo vlastne niekto prišiel už napríklad, sú tu aj občania, ktorí prišli možno neskoro, už bola etapa číslo 5, už sa nemohli vrátiť do etapy číslo 2. Toto je celé. Dobre, otázka na pani Donovalovú. Povedala ste mi, že povedali ste, že je možné riešiť doplnky k územnému plánu, ale spýtam sa vás, je možné doplnkom zmeniť regulatív v územnom pláne? Ako dlho trvá, alebo odhadujete, ako dlho by trvala takáto zmena regulatívna? Je to individuálne, ale od pol roka do, vidíte, aj 8 rokov sa to dialo tu. Od pol roka som vás pochváliť, za 8 rokov vás nemôžem pochváliť. Ja viem, že to je individuálne. Hľadal som nejaké vysvetlenie, máme tu občanov, možno sa budú spýtovať na tieto veci. Alebo ja som to zvedavý. Vieme dať dneska nejakú záruku, že keď príde podnet zo strany občanov alebo podnikateľskej obce v Žarnovici, že budeme spolupracovať. Ja som to počul. Len či to vieme prijať nejakou formou uznesenia, že budeme spolupracovať s dotknutým subjektom alebo s občanov a poskytneme všetku súčinnosť, ktorá je z našej strany možná, z mesta, tak, aby sme vykonali podstatu tejto veci z našej strany kompletne. Či sa nakoniec zmení ten regulatív na základe tohto doplnku alebo niečo iné, ale ja by som to chcel, či by sme to vedeli prijať uznesením, ja by som k tomu chcel aj diskusiu iných poslancov, nielen mojej. Prepáč, faktická. To musím zareagovať, to máme niečo prijať, čo ani nevieš, čo bude ešte. Ja by som ešte k tomu povedala. Ja viem, čo bude, zmena regulatív. Pán kolega, jeden a druhý, môžem vám k tomuto povedať? Môžem uznesiť? Že jednoducho, ak sa schváli tento základ, takže ako som povedala, že garantujeme, sú to požiadavky, je to pani Arvajová, ktorá teda vlastne možno nereagovala vtedy, keď mala reagovať, má tam pozemky nad odborným učilištom, tak si myslím asi, že o tie ide, tak dá si požiadavku, je tu ďalšia osoba, dáme dokopy tieto veci, tieto veci môže byť 10. Ten územný plán môže stať, aj mesto možno mať nejaké veci, bude stať napríklad doplnok 10 tisíc, tak sa rozdielia tie finančné prostriedky medzi tých všetkých nejakým pomerom, o ktorých sa bude vlastne tom doplnku rokovať. No a ako povedala pani vedúca, jednoducho pôjde to schvaľovať niektorým tým orgánom, už nie 58 orgánom, no a potom budeme, keď sa vyjadria, kladné stanoviska budú, tak budete vy poslanci, keď ja predložím, schvaľovať ten doplnok, ktorý bude teda sústredovať tie niektoré požiadavky a vyjadrenia v zmysle platnej legislatívy. Taký je postup. Ďalšie otázky radím. Ja som išiel asi tak postupne, najprv som sa chcel vyjadriť k tým dôvodom iba ale niektorým. A čo sa týka tej dlhoročnej prípravy, tak nikto nespochybňuje tú náročnosť alebo odbornosť tých ľudí, to určite nie. Keďže viackrát aj na iných rokovaniach to možno mohlo odznieť. Čo sa týka zlučenia všetkých tých doplnkov, a už teraz vieme, že budú ďalšie doplnky, čiže mi to prie také, že ideme doplnkovať a tak ďalej, pričom prešiel rok a 4 mesiace od vtedy, ako sme s tým nesúhlasili.
Čo sa týka financovania, tak príde mi to vyslovené tlačenie teraz na nás ako na poslancov, pretože rok a 4 mesiace sme čakali. Rok a 4 mesiace sme čakali tiež, to je tiež konštatovanie. Čo sa týka očakávaní od občanov, tak firma Energy Edge teda je spomenutá ako dôvod, že prečo by sa to malo schváliť, keď by mi tak strašne záležalo na rozvoji mojej firmy a viem, že pred rokom a 4 mesiacmi neprešiel návrh, alebo respektíve zahlasovalo sa tak, ako sa zahlasovalo na začiatku, tak by som to zobral do vlastnej iniciatívy a riešil to tým doplnkom, ak mi tak strašne na tom záleží a ako ste vraveli, trvá to možno pol roka. Čo sa týka nejakých ďalších investorov, tak tam už nám je v podstate jedno ich názor, pretože niektorí odpovedali, niektorí neodpovedali, niektorí pofunú sa a tak ďalej, ale ja keby som mal nejakých veľmi významných investorov, ako napríklad Neumann, ktorý bol spomínaný kedysi a neodpovedajú mi, tak asi by som možno zobral tú iniciatívu do vlastných rúk a riešil to s nimi nejakým stretnutím, pretože ak mi veľký investor v meste nedá vedieť, čo plánuje a ja idem ho zaviazať nejako, tak by tam mala byť nejaká komunikácia medzi sebou. Takisto, že teda ľudia žiadajú stavať na tých pozemkoch, ktoré sa pripravujú. Tuším, nemám pocit, stále som nedostal informáciu, že koľko by to bolo tých pozemkov a koľko ľudí teda vyslovene žiada, že chce ten pozemok, ktorý teraz, na ktorom nemôže stavať, to sme stále nedostali ako informáciu. Čo sa týka K2, tak ľudia chcú v tých častiach, kde je teraz K2, s ktorou majú problém, chcú stavať rodinné domy, nie chatky. A neviem, koľký z vás ste boli v banke, lebo väčšina ľudí si musí požiadať o úver, koľký ste boli v banke žiadať na rekreačnú chatku, len tam asi neviete, že nedostanete všetko. Ako pri každej nehnuteľnosti dostanete 60% z hodnoty, čo si asi mladá rodina nemôže dovoliť. Ešte 40% zháňa niekde inde a starať sa o 5000 m štvorcový pozemok, keďže pôvodne chceli stavať rodinný dom, takže úplne znemožňujeme ten ich zámer, pretože rekreačná chatka je rekreačná chatka. Čo sa týka toho, že po 1.4.2024 už bude nutné spracovať, ja si myslím, že v podstate bývalé vedenie, alebo ako by som to povedal, bol asi jeho súčasťou, vy ste dostali odpoveď pred rokom a 4 mesiacmi, že 11 ľudí vníma negatívne tento územný plán, aby ste sa rozhodli čakať, takže to je úplne irelevantný názor pre mňa, pretože už sme mohli byť možno že v nejakej inej etape, a nie teraz znova v tom istom. Tiež, že ľahšie dopracovať doplnok znovu rok a 4 mesiace. Už mohol byť nejaký proces začatý. A v podstate, že nebudeme mať aktuálny územný plán v júni 2023, tak to nás ako poslancov nie je vina, pretože ak či už schválime alebo neschválime, tak tento termín je šibeničný len kvôli tomu, a znova sa budem opakovať, rok a 4 mesiace sme čakali. A úplne posledné, že stanoviska nie sú jednoznačné, respektíve teda, že chceme dávať jednoznačné informácie zo strany mesta, čo sa týka územného plánu. Tak vždy tu bol nejaký problém s komunikáciou a mňa zarazila informácia, možno, že ste to chceli aj vyriešiť ešte, tak pán Bakoš mal otázky na pani Donovalovú, ktorá vyslovene v tej odpovedi zaklamala pánovi Bakošovi, pretože bolo spomínané, že prečo sme teda neschválili, tak zostali sme že vraj zneistení, čo je úplne váš subjektívny názor. To je jedna vec. A druhá vec je, že terajší primátor nestiahol z rokovania, respektíve stiahlo sa to z rokovania, ale základ je toho, že už hneď na začiatku to neprešlo, takže treba novým poslancom dávať informácie také, aké sú, a nie len také, aké vyhovujú. Takže toto je pre mňa totálna strata odbornosti od vás, prepáčte. Čo sa týka, som rád, že som pobavil, a ja som sa pobavil na tej odpovedi. Čo sa týka nejakých, že či nám záleží na rozvoji a že zabrzdíme rozvoj mesta, ja si myslím, že nám záleží na toľko, že sme to pred rokom a 4 mesiacmi, znova sa budem opakovať, neschválili, pretože s tým asi neboli stotožnení občania. Áno, nedá sa vyhovieť všetkým, ale ja si myslím, že 99% ľudí mohlo byť spokojných a to je úplne jedno, ktorú pripomienku by sme chytili do rúk. Ale my sme sa rozhodli pred tým rokom a 4 mesiacmi počkať a sme tu, kde sme zase znova. A už nás tlačia nejaké termíny, už nás tlačia peniaze a tak ďalej. A tie posledné otázky sú, minule odznelo teda, že občania, ktorí bývajú pri Kalvárii, nie sú spokojní s tým, že tam má nastať nejaká výstavba.
Máme tu pani poslankyňu, ktorá aj s predchádzajúcim poslancom navrhovali nejakú petíciu, aby som chcel vidieť, či aký je názor týchto ľudí, tí, čo tam bývajú, a koľko by trvala výroba nového územného plánu, keďže už prešiel rok a 4 mesiace. Takže toto sú moje v podstate dve jediné otázky, ktoré by som rád dostal zodpovedané. Ďakujem. Ja na niektoré budem reagovať. Áno, minulý rok, keď bolo takto v januári, ale februári bolo návrh na uznesenie na VZN-ko, tak jednoducho to VZN-ko bolo stiahnuté, o tom sa nehlasovalo, keďže tie pripomienky a stanoviská. Ja som nechcela zasahovať do týchto vecí až tak, že jednoducho, keď či boli zneistenie alebo nezneistenie, je tam zápisnica napísaná na zastupiteľ na webovom sídle, riešili sa možno, mali by sme riešiť verejný záujem, nie súkromné záujmy jednotlivcov, a táto tu aj tu poslanci. Ďalšia vec je tá, že jednoducho, keď poslala pani vedúca a pánu Bakošovi tie odpovede, tak ja som sa o tom bavila, že tam bola chyba, že vlastne nebolo to zapracované až tak, mala komunikovať, asi ste telefonovali spolu s pánom Bakošom, vysvetľovala si, že čo mu prišlo, čo to tam vlastne bolo uvedené, ako bolo uvedené. Minulý rok bol volebný rok. Keby sme boli išli schvaľovať o mesiac, dva, tak niekto povie, že to tlačí Kamil Danko, lebo ja som mala pocit, že to je už o Kamilovi Dankovi, ale zabudnime, jednoducho je tu nové vedenie, noví poslanci. Že tlačíme niečo pred teda, že ešte keď chodíme schváliť, tak sa to jednoducho neriešilo, bo bol volebný rok. By som bola rada, keby niekto bol z vás na mojom mieste. V decembri sme slúžili sľub, je jún, sedíme tu, prebehli všetky rokovania komunikácie s vami, kto mal záujem, mohol prísť individuálne, pracovné rokovania, aby nikto nemohol povedať, že nemal informácie. Dovolím si tvrdiť, že zamestnanci oddelenia výstavby, včetne vedúci oddelení a včetne mňa, urobili maximum na to, aby ste sa dostali k informáciám, aby jednoducho tento dokument bol schválený. Nie je to tlačenie, že či toľko peňazí alebo niekoľko peňazí. Na jednej strane hovoríme o tom, ako treba všetkým, na druhej strane nám je 50 tisíc vyhodených von okno poriadku. Je to konštatovanie. Všetky, keď si položíme karty na stôl A, tak povedzme si aj tie karty B. Ako som povedala pred chvíľočkou, že jednoducho garantujem, pretože jednoducho fakt možno niektorí sa nezaujímali v minulosti a prišli neskoro na to, že vlastne boli sme už v etape štvrtej, aj keď teda boli verejné sedenia. V útorom dome, keď bolo verejné prehľadanie územného plánu, bola som ja a kolega Válko. Nikto z terajších poslancov v 2016 neprišiel sa jednoducho tam pozrieť. Tak potom je to problém, že jednoducho potom už z toho štvrtej etapy sa nedá dať ísť na tej druhej etapy. Preto ten dodatok, o ktorom teraz hovorím. Čo sa týka tých plôch na rodinné domy, to dneska nenapočíta nikto, lebo čo sa týka slobody ulice, mestských pozemkov, najprv musíme urobiť štúdiu. Štúdiu jednoducho, keď sme pozerali z oddelenie výstavby ešte v minulom období, tak možno na 20 rodinných domov, neviem presne, že koľko teda, ako by to vyšlo, ale musí byť urobená štúdia, ktorá vlastne nám ukáže, koľko rodinných domov sa tam dá umiestniť. A to je každá jedna plocha, ktorá je vo väčšom rozsahu. Toľko z mojej strany. Ak má kolegyňa ešte Donovalová nejaké odpovede. Ja by som krátko reagovala na niektoré otázky a upresnila, alebo prípadne sa aj spýtala, ako to bolo myslené. V tom prípade firmy Energy Age, ktorý sme vyslovene ako príklad uvádzali, že aby ste si vedeli predstaviť, že čo to znamená neschválenie územného plánu, alebo teda čakanie na schválenie, hovoríte, pán Vojtko, že nešlo to riešiť doplnkom. Že keby chceli, tak by sa už dávno teda nejak skopili a riešili to doplnkom. Práve že ostali v takej patovej situácii, lebo už bol schválený, odsúhlasený nový územný plán, vypracovanie, už boli spravené prieskumy, rozbory, už to bolo prerokované, tak už sa nedalo vrátiť a robiť doplnok k pôvodnému územnému plánu a nový schválený nie je, tak nebolo možné robiť doplnok k novému územnému plánu. Takže táto firma musí čakať na rozhodnutie zastupiteľstva, aby vedela v tom niečo podnikať. To je odpoveď na tú vašu otázku, že prečo sa teda nevschopili a už niečo nerobili, keď im na tom tak záleží. Ďalšia vec je, nazývate plochu K2, že je na záhradné chatky. To nie je na záhradné chatky, tie plochy sú na agrorekreačné stavby. A ak 200 metrov štvorcových je málo na rodinný dom, podľa vás?
Takže to sú stavby, tam nie je napísané rekreačné chatky. Prekrúcate niektoré fakty tak zámerne, aby to vyzeralo, že to nie je v poriadku. A tiež by som sa chcela spýtať teda vás, že hovoríte, že sme čakali rok aj 4 mesiace, čo je pravda, to vysvetlila pani primátorka, z akého dôvodu, a hovoríte, že už sme mohli byť neviem v akej etape. Tak ja sa vás chcem spýtať, že v akej etape, toto je posledná etapa, tak v akej etape ešte ďalšej by sme mohli byť? Iba ak sa vrátiť úplne na začiatok a neboli by sme v žiadnej etape. Na nás keď sme boli v nejakej etape, keď sme začali od začiatku. A čo by sa tým riešilo? Pripomienky, ktoré vznikli teraz. Ale tie vznikli aj potom. A to sa to bude riešiť, to isté. Dobre, ako vždy vzniknú pripomienky, ktoré treba riešiť. A toto riešenie je, len treba sa pohnúť ďalej. A keďže sme sa toľko rokov nepohli ďalej, tak teraz neschválením budeme len cúvať naspäť. Lebo sa dostaneme ešte do horšieho bodu, ako sme teraz. Potom by som sa rada vyjadrila k tomu, že som zaklamala pánovi Bakošovi. Toto bola komunikácia medzi mnou a pánom Bakošom. Toto nebola komunikácia medzi všetkými vami poslancami. Keďže som možno niektoré informácie nepodala správne, alebo ja som si ich nevysvetlila správne, tak následne sme s pánom Bakošom telefonovali a vysvetlili sme si to. Tak ja sa vás pýtam, že ako vy viete, či som zaklamala alebo nezaklamala pánovi Bakošovi, keďže som komunikovala len s ním? Informácia sa dostala tiež ku mne. Ja som toto mohol vstúpiť, spolu telefonoval, bolo to objasnené, to ako musím povedať. Dobre, telefonoval, tak to zaujímavé. Určite, takže to musím obhajovať pán Zemanovo, určite ten postup, tá komunikácia korektne prebehla. Dobre. Ja som ešte jednu otázku dával, čo sa týka tej kalvárie. Ešte by som vám rada odpovedala teda na všetky tie otázky, čo som si stihla rýchlo zaznamenať, lebo možno niečo som nestihla, tak ešte sa potom môžete pýtať. Hovoríte, že občania kalvárie sú nespokojní. Táto lokalita bola v územnom pláne navrhnutá a vyvesená, prerokovaná a ani jeden nespokojný občan nedal pripomienku. Takže tá nespokojnosť tých občanov, to je len niečo, čo sa hovorí, ale nikto nikdy sa na to nespýtal, nedal pripomienku a ani sa nesťažoval. Takže musíme brať do úvahy fakty a s nimi pracovať. A keďže v územnom pláne tie podklady boli také, nikto sa k tým nevyjadril, všetci s tým boli uzrozumení, tak sa zapracovali. Tak ja sa vás teraz pýtam, že na základe čoho hovoríte, že sú občania nespokojní, keď tú nespokojnosť nevyjadrili? Odznelo to tu na minulom zastupiteľstve, kde sme riešili územný plán, že poslanci, ktorí tu síce nie sú teraz prítomní, ale prejná poslankyňa, ktorá je naďalej, má informácie, že nie sú spokojní. To a ja sa za to pýtam, že či viete vy niečo viac, keďže tu dnes nie je. Ale teda asi nie, teda ďakujem. Táto časť je podľa územného plánu, vyššieho územného celku dokonca riešená, že by tam mal byť obchvat na Partizánske, dokonca tu ide cez záhrady našich kolegov a tým pádom ešte vlastne bola znížená tá lokalita a je tam navrhovaná teda v územnom pláne, ktorý je živý dokument, miestna komunikácia. Ja som len strašne zvedavá a dala možno do placu otázku, kto tú miestnu komunikáciu vybuduje, za ktoré peniaze, keď jednoducho, aby tam išla radová výstavba rodinných domov. Prioritne sme riešili bývalý hexagon na výstavbu tých bytových domov a prioritne mesto bude riešiť ulicu Slobody, kde sú naše pozemky. Toľko z mojej strany. Ďalšie otázky, inžinier Balko. Ja len fakticky nedám mi sa nejak nezapojiť, pretože som možno jeden z tých, čo žijem skutočne s tým už 6 rokov. Od toho roku 2016 a skôr už to nejdem ani spomínať. Som osobne presvedčený a územný plán som vždy vnímal ako dokument, ktorý je všeobecný. Ja verte tomu si myslím, že nech sa dneska buď príjme alebo nepríjme, alebo hoci kedy vždycky bude obdobie a hlavne to časové nám ukáže, že niekto bude nespokojný, niekto bude spokojný a vždycky budú nejaké problémy. Pre mňa osobne, keďže žijem na ulici Slobody, mám tam vedľa tú lúku prašivú. Od roku 82 sa tam majú postaviť rodinné domy,
infraštruktúra tam je dodnes tam nezakotnuté. To znamená preto, lebo keď raz má vo vlastníctve túto nehnuteľnosť a jednoducho je rozhodnutý, že to nepredá, tak jednoducho ani územný plán vás neprinúti, aby sa tam niečo stalo. Takže ja neviem, prečo na jednej strane hovoríme, že ľudia nám odchádzajú do Horných Hámrov a tak ďalej, a keď máme niečo takéto sa podebatovať, tak budeme hrátať, koľko rodinných domov sa nám má postaviť, alebo komu sme vyhoveli, komu sme nevyhoveli. Ja len toľko k tomu. Ďalej, kolegovia poslanci, Janko Hudička sa hlásil. Ja musím poprosiť pani prednostku, ktorú som posielal materiál tesne pred zastupiteľstvom. V zastúpení Energy Edge a Bioenergo, ktoré buduje pre Glekváreň, tak ma poprosil pán architekt, pán Starinský, môžete vidieť vizualizáciu vlastne projektu, ako by to malo vyzerať na predlejkárni. Či by som to neprezentoval na zastupiteľstve, pretože nestihne sa z Bratislavy dostaviť na čas. Ale s tým, že je po 5. by to bol stihol, ale počítal s tým, že o 3. by to bol. A tak v podstate môžete vidieť na obrázkoch, že o čo vlastne ide. Lebo projekt bol na stavebné konanie podaný v roku 2020, kde firma dala vybudovať, v podstate to má byť zo železobetónových základov, takže vo firme Prefa už tieto budovy sú v podstate vyrobené, ktoré čakajú na schválenie a zbúranie sociálneho domu. Takže toto je v podstate vizualizácia, kde vidíte, ako by to malo vyzerať. Dve budovy sú tam už postavené, tie, ktoré by mali byť vedľa ulici Bystrickej, tak v podstate je zbúraná len tá prvá časť z bývalej vrátnice a sociálny dom by to malo vlastne doplniť, kde by mali vzniknúť jedále a nová sociálna budova plus administratíva. Takže ja len toto som chcel. A ešte by som doplnil, že minulo tiež som nesúhlasil s tým územným plánom, pretože tie textové časti s grafickými časťami nesúhlasili, tak ako tu spomínal pán Vojtko. Takže kvôli tomu som vlastne nesúhlasil. Takže namať do toho. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďalší kolega poslanci, máte otázky? Môžem sa ja spýtať? My sme teda niektorí noví a konkrétne by sme ten proces celý neprešli, takže by som sa len chcela opýtať. Ja bola som teda aj na konzultácii na stavebnom úrade, ale stále mi vznikajú nejaké nové otázky. Ja tu mám napríklad jeden taký zo záväzného stanoviska okresný úrad Banská Bystrica hovorí ako orgán poľnohospodárskej pôdy, že prečo sa navrhuje, a teda oni navrhujú vylúčiť rozvojové plochy na číslo 18, 20 a 21, ktoré sú určené pri výrobu, pretože sa nachádzajú na najkvalitnejšieho polku poľnohospodárskej pôde. Bral niekto do úvahy? Je to pod hrbom. 20-ka je pod hrbom. To si už odpovedala pani vedúca, tak ale to môže ešte vedenie odpovedať. Pani vedúca, nech sa páči. No práve, že tieto lokality boli oveľa väčšieho záberu na vybudovanie priemyslu a tento návrh územného plánu šetrí poľnohospodársky vzácnu pôdu a preto sa táto lokalita skrátila na polovicu a ostala v územnom pláne už len lokalita 19, 20, neviem, či je 21, mám to tu také maličké. Hlavne sa tam ľahký priemysel, neruší. Je to zaradené do V2 a V2 je vám presne prečítam. Plochy ľahkej priemyselnej výroby a skladov. No. Takže vlastne táto podmienka bola ja súdne. Ja viem, ale vzhľadom k tomu, ja som sa naozaj včera dostala k nejakej informácii a nie toho, jak mám hoax. Mám to z Enviro portálu, čo je vlastne stránka Ministerstva životného prostredia. My tu máme vlastne monitorovaciu stanicu, ktorá meria kvalitu ovzdušia. A Žarnovica ako taká bola vyhodnotená medzi veľmi zlé. Veľmi zlé, sme boli veľmi zlí, sme čísla, porovnateľne sme rovnakí ako možno mesto Ružomberok. A čítala som, dneska som tomu venovala fakt celý deň okolo tohto. A medzi opatrenia, ktoré sa navrhujú uskutočniť na eliminovanie
výskytu škodlivých látok vo vzduchu patrí napríklad aj výsadba líniovej a plošnej zelene. Takúto zelen treba známe aj na Kalvárii. Ideme ju zastávať. Túto zelen považujem teda aj tú poľnohospodársku pôdu, ktorá tam je. Máme vysádzať líniovú zeleň a my si ideme zastávať. To ma práve veľmi vyrušuje, pretože tým, že by sme vlastne pustili ten územný plán a že by sa začalo fakt stavať aj na tej Kalvárii, aj by sa zväčšil, rozšíril ten priemysel, tak je jednoznačné, že s tým ovzduším to bude čím ďalej horšie. Takže ja som konzultovala teda s rôznymi aj úradne, s rôznymi pracovníkmi a jednoznačne mi navrhujú nové prerokovanie, pretože by sa tam mali vypracovať nejaké nové štúdie, aby sa... Lenže toto je nová, toto sa vyhodnocovalo za rok 2021 a táto informácia je z 21. februára 2023. Je to naozaj podložené, aby sme sa nedostali do toho, že prišla, máme tu stanicu, tam kde je vlastne DVČ, dneska Zuzka telefonovala Gregorová, nemáme na svete si mňa, že ja o tom informovala, len ide o to, že aby naozaj to bolo jednoducho podložené, aby to nebolo... Je tu na stránke ministerstva životného prostredia a je tu zvýšené množstvo benzopyrénu vo vzduchu, čo je... To sú autá. To sú autá. A tým, vlastne, že sa bude zväčšovať priemysel, to je jasné, že bude zväčšovať. Nesmieme zabudnúť, že máme Žarnovistá križovatka vlastne a máme zlé rozprúdové podmienky, pretože je to Klakovská dolina. Každý má pomaly doma 3-4 autá už. To nie je len toto o priemysle, pretože tie firmy zamestnávajú síce ľudí, ale škoda, že sa vlastne my, životné prostredie nepozerá možno na novú baňu, kde sme sa o tom bavili, že tam je izomat večer, to je čistá katastrofa. U nás taký smrad, chvála Bohu, nie je smerom na brehy, keď idete večer, tam nikto nerieši tieto veci a túto autá... My to auta... tu dýchame a je to silno karcinogénne. A ja už sa akože fakt sme tu, žijeme tu a máme tu deti kľúčené. Ja si myslím, ďalšie, že ten priemysel tu nie je na mieste teraz. Tak, kolega Bakoš. Ja môžem vám poznám, si nám sa prvýkrát môžem prečítať. Prosím o pozornosť. Žarnovica potrebuje nový územný plán. Žarnovica potrebuje nový územný plán, ktorý bude reprezentovať záujmy čo najväčšieho počtu jej obyvateľov. Predložený územný plán je dokument, pri ktorého príprave boli pravdepodobne dodržané všetky zákonné postupy. Je to dokument, na spracovanie ktorého už mesto Žarnovica vynaložilo relatívne veľa finančných prostriedkov svojich rozpočtov. Predložený územný plán je však aj dokument, ktorého spracovaniu verejnosť nevenovala takú pozornosť, ako by si taký dokument zasluhoval. To, že zo strany verejnosti nebolo príprave územného plánu venovaná primeraná pozornosť, nepovažujem len za chybu verejnosti. To, že dotknutá časť verejnosti nespokojná so znením predloženého územného plánu, nepovažujem len za problém dotknutej časti verejnosti. To, že pri prvom pokuse schváliť územný plán vo februári 2022 hlasovalo proti jeho zneniu väčšina poslancov, niečo signalizovalo. Signalizovalo možno ich nespokojnosť s konkrétnymi časťami územného plánu, možno so samotným procesom prípravy územného plánu. To, že bývalé vedenie mesta nakoniec rozhodlo ponechať územný plán na schválenie až novému zastupiteľstvu, bolo jeho právom. To, či nové zastupiteľstvo predložený územný plán schváli alebo neschváli, je zas jeho právom. Ak sa dnes predložený územný plán schváli, bude mať mesto Žarnovica k dispozícii nový územný plán. Ak sa však dnes predložený územný plán neschváli, budeme mať v meste Žarnovica skúsenosť, že pri príprave takéhoto dôležitého dokumentu, ako je územný plán, mesta musíme urobiť viac všetci, ak sme v budúcnosti do jeho tvorby, a to v každej etape obstarávania, zaangažovali čo najviac obyvateľov mesta a spoločne tak vytvorili dokument, ktorý bude vyjadrovať vôľu, záujmy a potreby čo najväčšieho počtu, najväčšieho množstva obyvateľov Žarnovice. Kvôli čomu to hovorím, ja som bol párkrát takom stretnutí, čo bolo v kine, tam naozaj bolo strašne málo ľudí, tam boli 7, 8, 9 ľudí, neviem ten počet presne. Samozrejme, ja to hovorím kvôli tomu za mňa, teda ja mám pocit, že teda keď sa akýkoľvek dokument pripravuje, čakal by som viac do komunikácie smerom k občanom. Ja viem, že občania sú pasívni častokrát, nevenujú tomuto pozornosť, ale možno urobiť nejakú kampaň v takom duchu, že proste, ja neviem, cez panorámu, cez nejakú distribúciu materiálu. Možno mám informácií málo, ale ja som to nezaregistroval a naozaj, keď som tam prišiel, ľudí tam bolo málo, bola tam pani Gregorová, pamätám sa, bolo tam možno fakt 6-7 ľudí. Proste ja očakávam, že
takýto dokument, ktorý má taký zásadný vplyv na fungovanie alebo na rozvoj mesta a v princípe je zo strany súdu nenapadnutelný, hej, že by malo by mesto robiť všetko preto, keď ho pripravuje, aby sa k tomu ľudia vyjadrovali v čo najväčšom rozsahu. To je môj postoj, kvôli tomu sa na toto pozerám. Že vlastne bolo tu 13 poslancov v minulosti, tu 13 poslancov teraz, každý ste za nejaký obvod, mali ste tú informáciu, lebo sme sa vlastne schválili, včetne mňa, že sa ide robiť územný plán, takže ľudia sa mohli oslovovať aj občania cez poslancov, bolo to zverejnené v mestskom rozhlase, v televízii Panoráma a len ťažko povedať, pán kolega, keď nás v tom sedení v kultúrnom dome prišli sme dvaja z kolegov poslancov. Ja neobviňujem, každý máme dôvody, možno rodinné, že práve vtedy nemôžeme prísť, ale nevyhovárajme sa len na komunikáciu mesta. Takže toľko z mojej strany. Niektorí vyhovárajú na komunikáciu mesta, ale my som čakal možno väčšiu edukáciu vo vzťahu verejnosti. To máte ako kultúrnych podujatiach, že jednoducho môžeme hlásiť, môžeme plagáty lepiť, môžeme po Facebooku písať na všetky možné stránky a nakoniec hej, toto bolo podujatie, bolo žarnovic, my sme nevedeli, no tak potom neviem, či budem do každej schránky dávať. To máte, to ako, to je názor každého z nás. Dobre, kolegovia poslanci ešte. Ja sa chcem spýtať, ak sa naviazí na to, čo povedal pán inžinier Kmete, že či je tá garancia zo strany mesta bude splnená na implementáciu toho dokonu. Keď mi osobne záleží na tom, aby územný plán bol schválený, aby sa pohli ďalej, aby bol rozvoj, tak tie neuspokojené požiadavky, ktoré sme tu hovorili, že vznikli možno v 5. 6. etape a nemohli sa vrátiť už do prerokovania do druhej etapy alebo do tej tretej etapy, tak sa jednoducho spíšu, dajú si tí občania, ktorí majú záujem toto riešiť, lebo stále je viacej tých, ktorí boli uspokojení, ako boli tí, ktorí boli neuspokojení, čo mám ja informácie, to znamená, že jednoducho treba doniesť návrhy, dáme ich dokopy, dáme to do jedného doplnku, kde teda budeme s tým jedným doplnkom na tie dotknuté orgány. Toto je moja garancia, je tu kamerový záznam, takže jednoducho je na vás, poslanci. A vedel by sa zmeniť regulatív pod hrbom z V2 na K1? To sa dáva do toho doplnku. Teraz sa pýtam na regulatíciu, sa pýtal sa mi zdá aj radí. Nie. Ja som sa spýtal, že budeme riešiť doplnkom zmenu regulatívy. Áno, ty si sa pýtal, takže kolegyňa ti odpovedala. Ak nemáte vy, kolegovia poslanci, ešte máš. Ja ešte také zhrnutie, len ja súhlasím aj s názorom Števa, že neznamená, že keď tu sa zakreslí nejaká výstavba individuálnych bytových domov, že sa tu budú stávať. Ale súhlasím aj s pani Buciho, že je to prehustené v určitej oblasti. A pokiaľ si zoberete tabulkovú časť územného plánu, kde sa hovorí, že môžeme zastávať 65% územia, pri regulatíve P4, tak si zoberte tú plochu, kde chceme na sídlisku stavať 4 nadzemné podlažia, sme dovolili podľa regulatívu, tak vám tam príde 150 bytových jednotiek. Zoberte si 150 aut, ktoré bude cestovať dole cintorínom, alebo sa to rozdelí. Ja viem, ale nemusí sa to stávať, ale je to len v tomto podnikateľskom. Je to v našom územnom pláne. A keď som sa spýtal, kto dal podnik, dala na to verejnosť, dal to podnikateľský sektor. Súhlasím, aj to je verejnosť v našom meste. Ale môže nastať skutočnosť, že sem príde naozaj silný investor a on to postaví. My nie sme na to pripravení, ale to je len môj osobný názor. Ja súhlasím, že by mal zastávať verejný záujem. Ja ho chcem podporiť, ale sú tu veci, ktoré sú mi proti srsti. A to, čo vám povedal Radim, a to, čo prečítal Peter Bakoš, tak to sú iné pohľady na skutočnosť, ako sa má pracovať s verejnosťou. A tu máte názor o generáciu mladšieho človeka, a ja som veľmi rád, že aj ostatní sa ozvali, že prišli dvaja poslanci do kina. Veď ale poslanci len schválili, netvoria územný plán, prípomienku, dávajú podnety. Takže tí občania, prečo neprišli? Položme si tú otázku. Viete, koľko občanov mi povedalo? Nepovedz nahlas moje meno, že nechceme stavbu toho, lebo sa bojím, že na meste mi spravia problém. Nie. Také konšpiračné metódy. To je konšpirácia, môžete sa to vyhodniť ako konšpirácia, ale dotknutí obyvateľia, keď prišli, alebo dotknutí podnikateľia a niečo povedali, že by chceli takto, tak sa to rapidne zmenilo v oči dotknutým podnikateľom. Určite nie, ale ďalšia vec je tá, že jednoducho Primátor nie je nariadený poslancom a poslanci nie sú nariadení primátorovi. Jednoducho, ja si dovolím opakovať sa, že jednoducho maximum sa vynaložilo zo strany úradu
pod mojim vedením teraz, aby sa jednoducho odkomunikovalo. Ja sa nebudem teraz vracať k tomu, to by bolo také, akože ping-ponguje medzi tu. Mňa niektorí občania oslovovali, nepoznáme toho nového poslanca, nepoznáme toho ďalšieho, on si teraz rieši svoje veci a takéto veci. Ale nebudem to riešiť jednoducho. Ja odpoviem tomu občanovi, keď mi telefonuje, aj keď má svojho poslanca. Na to som tu pre všetkých ľudí. Takže nehrávame sa teraz na to, kto čo povedal, alebo teraz či ako komunikoval. Myslím si, že z mojej strany komunikujem na 200% aj vo večerných hodinách. Takže jednoducho, tá komunikácia z mojej strany je maximálna. Súhlasím. Posledná otázka na pani Donovalo. Pani Donovalo, viete nám povedať, je tu zoznam verejnoprospešných stavieb. V tom zozname sú uvedené aj modernizácia železničnej trati, ale napríklad aj vybudovanie mosta na potoku Kľak v predĺžení ulici Pivovarskej. Čo je to verejnoprospešná stavba? Aký má vplyv na občana, alebo na práva občana, alebo na vlastnícke práva občana, alebo na názor občana, keď sa rozhodneme stavať verejnoprospešnú stavbu, ktorú máme zapísanú v územnom pláne mesta, tak bude aj na základe odporu občanov? Keď je o verejnoprospešnú stavbu, tak v tom prípade sa napríklad pozemky dajú v prospech verejnoprospešnej stavby aj vyvlastniť. Takže ak je to v záujme mesta, štátu, alebo lokality, tak je to možné aj napriek nesúhlasu tých občanov. Ale ako neviem o takej stavbe na území Žarnovica, že by bola nejaká taká zásadná, že by bola proti obyvateľom, alebo že by ju nechceli. Hovoríte o tom moste? Nie, nie, ja som si pozrel som si zoznam verejnoprospešných stavieb. Ja súhlasím, ja neviem, s cestami, ja neviem, vybudovanie mostu, bola asi jedna stavba taká prvá, ale napríklad je tam aj záchytné parkovisko pre potreby rekreačného územia v časti Revišskej Podzámče. Voči tomu vzniklo dosť ľudí v Revišskom Podzámči, mi tiež povedalo, nie sme s tým stotožnení, aby sa tam vybudovalo tak veľké záchytné parkovisko. My to máme v našom územnom pláne mesta Žarnovice zapísané ako, a dneska to schválim, ako zoznam verejnoprospečnej stavby. To znamená, že keď sa rozhodne súkromný investor toto postaviť, bude to postavené aj na základe odporu občanov? Mohlo by byť, ale ako... Bude to postavené, alebo mohlo by byť, nie, odpoveď jasná. Predať ten pozemok tomu dotyčnému podnikateľovi. Len trošku si rozporujem, čo sa týka konkrétne Revišského Podzámčia, že jedna časť Revišského Podzámčia kritizuje, že na autách chodia okolo rodinných domov do zveroparku. Na druhej strane, tým, že vlastne keby sa vybudovalo to parkovisko, neviem, kto ho vybuduje, takže vlastne by zaparkovali a išli by teda pešo alebo nejakým vláčikom. Takže na jednej strane tak, na druhej strane tak. A povedzme si na rovinu, že každé mesto má nejakú tú rekreačnú oblasť. U nás je to rekreačná oblasť Revišskej Podzámčie, Nová Baňa má zvoničku, kde má oveľa užšie cesty, kalváriu, háj, rozhľadňu. Na Veľké Lehotine máme Drozdovo, dobre, že na mne parkujú vo dvore, ale jednoducho je to o tom, že či chceme rozvíjať ten turizmus, bohužiaľ, Danka je poslankyňa v tej časti, kde takáto časť je, museli by sa do histórie pozrieť, kto predal prvotne tie pozemky tomu podnikateľovi a potom vlastne mesto odpredalo. To sú detaily, ale povedzme si teda všetky veci, že sa odpredávajú pozemky ešte aj teraz dokonca v minulosti, čo sa týkalo na Revišskom Podzámčí, ale do toho zasahovať už veľmi nechcem ísť. Ja som nechcel takúto odpoveď, ja som chcel len, či verejnoprospečná stavba je naozaj stavba, ktorá sa postaví aj na základe odporu dotknutých občanov daného územia. Ja som sa nespýtoval na pozemok, ja som tým vysvetlila aj to, či to bude vlastne investor, súkromný, štátny, mesto. Ešte skôr, keď si sa týž prihlásil, tak inžinier Kôpka sa hlásil a ty chcel reagovať. Myslím, že je prednosť pani poslanky. Dobre, nech sa páči. Ja už krátko si aj nebudem zdržiavať, aby som chcela zareagovať na predaj tých pozemkov. Ako v nemalom množstve začalo s predajom práve mesto. Jednotlivé zmluvy sú zverejnené na webovom sídle mesta Žarnovica. Áno, predali aj občania, možno boli k tomu prinútení. Stále platí to, že kým mesto
chcelo predať, občania možno museli, hej. Takže asi k tomu toľko. A čo sa týka vlastne výhod nejakého statického parkoviska, ako prirodzene vznikajú obavy v tejto časti Žarnovice, keď sú vybudované rozsiahle parkoviska v smere zveroparku, naďalej tam prebieha nejaká budovateľská aktivita a všetci dobre vieme, že teda dochádza aj k rozvoju podnikateľskej činnosti, ku ktorej sa mesto doteraz vyjadrilo. Ďakujem. Nech sa páči, vy ste oba. Dobre, môže? Áno. Ja z môjho pohľadu, v podstate ako je referenta odborného stavebného úradu a aj architekta, ja sa potýkam s viacerými vecami aj v rámci Slovenska, aj s rôznymi územnými plánmi. A veľa vecí tu bolo aj odznené. Chcem vás len povzbudiť, jednoducho územný plán je živý dokument, preto je zo zákona dané, že aby sa aktualizoval minimálne raz za 4 roky. To znamená, že počas tých rokov, alebo počas vlastne už teraz vidíme, že je potrebné riešiť nejaké zmeny a doplnky už ešte neschváleného územného plánu, že vidíme tu nové požiadavky. No a ja to vidím tak, že aj na Novej Bani, keď sa schváloval ten náš terajší územný plán, záujem verejnosti bol dosť taký, že mizerný. A teraz riešil sa 2 roky dozadu a v lani doplnok územného plánu. A tých pripomienok k tomu doplnku bolo okolo 400. Čo je ako na také katastrálne územie pomerne dosť veľa. Niektoré boli špekulatívne, niektoré naozaj oprávnené. Ale ten územný plán, ktorý je, sú tam navrhnuté nejaké tie funkčné plochy, majú nejaké regulatívy. S nimi sa dá naozaj že veľmi dobre pracovať. A vy ako poslanci viete tie podmienky, aj tie regulatívy v rámci toho územia meniť. Viete dať nové rozové plochy, viete niektoré plochy, ktoré sú navrhnuté ako rozové, viete ich úplne že zrušiť, zamietnúť. Ale vlastne na to treba naozaj tú komunikáciu s občanmi a toto je veľmi dobrá príležitosť aj pre vás na komunikáciu s občanmi. Aby ste vedeli naozaj zapracovať všetky tie požiadavky, ktoré vlastne vyplynú aj z toho územia, aj od požiadaviek občanov. Čiže naozaj to veľmi dobrý nástroj, akým spôsobom my vieme pracovať v tom území. Čiže aj tie jednotlivé regulatívy v rámci tých území. Padli tu niektoré tie ohľadom zelenie, ovzdušia. Čiže vieme to v rámci doplnku všetky tieto veci kreatívne upraviť a transformovať do nového doplnku. Čiže ako netreba sa toho báť, je to naozaj že úžasný dokument, ktorým vieme naozaj parádne zaregulovať aj tú výstavbu, aj rozvoj v rámci územia. Ako netreba sa toho báť, ale môžem len pozbudiť. Všetko. Ipa sa pociovala. Môžeme, teda, keby sa to dalo tým doplnkom vyrobiť tak, že by sa treba zrušila tá B4, vedela by sa z toho urobiť K4. Vy si viete vlastne čokoľvek navrhnúť a čokoľvek si viete prispôsobiť. Aj ako poslanci, len musí to všetko dať dohromady spracovateľ toho územného plánu a musí to byť vlastne v súlade so všetkými zákonmi a aj vlastne so všetkými predpismi a súhlasmi dotknutých orgánov. Čiže musí to byť zosúladené. Keby niečo bolo v rozpore s nejakým stanoviskom dotknutého orgánu, tak jednoducho to nemôže prejsť. Čiže ten spracovateľ musí zosúľadiť všetky požiadavky. Čiže môže tam nastaviť aj koeficienty, všetko, koeficienty zelenie, koeficienty zastavanosti, podlažnosti, vlastne čokoľvek. Ja mám iba faktičku, ako konkrétne my sme vedeli zamedziť tomu, že sme v tom dokumente nechceli záchytné parkovisko na Podzámči. Ako konkrétne? Poviete, že ho tam nechcete spracovať, lebo tam je... Zmenou regulatív, alebo čoho? Čiže v rámci doplnku dáte pripomienku, že táto plocha určená na parkovanie je zlá, tak spracovateľ to jednoducho musí vyhodnotiť, že áno. Zľahčom. A keby muselo byť naše odôvodnenie, aby bolo, bola pripomienka prijatá? Vy jednoducho dáte pripomienku, že táto plocha je tam zlá, je nevhodná. Je na spracovateľ, ako sa s tým popasuje. Ja môžem nadviažať na kolegyňu.
Aká je vlastne nádej, že by takýto návrh zmeny bol schválený príslušnými orgánmi aj podporený mestom ako taký, keď tu odznelo, že vlastne Roviské Podzámčie je navrhnuté ako rekreačná oblasť, ako taká. Spracovateľ jednoducho nemôže ísť proti občanom a proti poslancom, lebo poslanci schválili územný plán. Čiže keby o niečo navrhol s tými nesúhlasí, tak to jednoducho neschválite. Ja si sa pýtať, že teda riešime, že doplnkom vieme zmeniť regulatívu. Ak nastane situácia, neviem, že ten doplnok bude trvať rok a pol, že sa bude riešiť a my medzičasom dáme rozhodnutie, že môže nastať stavba, to už je v jednom ako regulatíve, tak potom je aká možnosť? Vezmeme si hoci kde, že sa začne s výstavou, či už dole, pod Hrbom tá priemyselná, alebo B4, alebo. Ako to vieme my odstrániť, lebo ten podnikateľský subjekt môže prísť, kde sa to schváli, môže prísť zajtra so žiadosťou, že tam chce stávať. Lebo on musí dať najprv žiadosť o zmene, či to mestské pozemok. Dobre, poďme sa baviť, že by to bol mestský pozemok, že by to bolo všetko tak, ako to má byť na papieri, a on príde, požiada si. Že každú kúpu schvaľujem. Komisia, potom zastupiteľstvo, kto? Ale Vešvorka nie je súkromná, teda mestská, či je? Ja neviem, či je mestská, že to hoci. V ktorej časti? V ktorej časti to je? Len príklad bol povedaný, že keby to bol majetok mesta, tak v tom prípade komisie. Dobre, keď to nebude majetok mesta a on sa rozumie na svoj. To mám zúba rozhodný. Ne, môžem? Že ešte je taká možnosť, že naozaj, že nechcete, je tam naozaj, že veľmi veľký tlak od občanov, tak dá sa riešiť aj formou, že stavebnej uzávery. Len to je na maximálne obdobie 5 rokov. Čiže on môže niečo urobiť, podnikať nejaké kroky ďalej, hoci ktorý podnikateľ, to už budeme sa baviť veľmi všeobecne, aspoň ak sa to dá, lebo tvrdíme to, že sa to dá zmeniť, ale ak už je tam nejaký postup, že on začne si to vybavovať a tak ďalej a už bude v nejakom procese, tak my mu to môžeme, ja už neviem, budeme mať postavené niečo a už mu to môžeme vrátiť naspäť? Postavené, keď to už má, to musí to byť vlastne v súlade aj s tým územným plánom. Jednoducho to inak nejde. Keby to bolo v súlade a my sa rozhodneme, že chceme ten regulatív zmeniť? Môžeme aj zmeniť, ale potom následná funkcia, ktorá by v tom území, napríklad je tam územie na bytové domy, teraz si vymýšľam teoreticky, postaví v území dva bytové domy. Medzi tým sa zmení doplnkom územný plán na rodinné domy, alebo tam bude, vymyslíme si, že napríklad budeme tam mať krásny park, tak jednoducho on tam už aj nemôže tam postaviť ďalší bytový dom. Musí tam len urobiť takú funkciu, aká bola schválená novým územným plánom. Čiže iné tam urobiť nemôže. Ale nemôžem mu dovoliť, alebo teda nariadiť zbúrať tie bytové domy, ktoré sme už povolili. Tá. No, čiže bavíme sa to zo neregulatívu a keď už bude mať rozostávanú stavbu, my si to zmeníme, ale môžeme sa už akorát tak iba na tú rozostávanú stavbu pozerať. Tá. Tak to je super. Keď sme s tým už raz súhlasili. Už sme s tým súhlasili. Ale ešte s tým nesúhlasili. Tak hovoríme o tom konkrétne, lebo keď to tak všeobecne, to je také, že keby bolo keby. No aj teraz vlastne máme v tomto existujúcom územnom pláne, máme tam obrovské plochy na priemysel, na rozvoj. Čiže týmto novým územným plánom v podstate skrešeme na polovicu tieto rozvojové plochy. Čiže aj tu bolo povedané ohľadom tej znečistenia vzdušia, čiže zase je to len plus, aj ohľadom zelenie zase je to len plus. Regulatívmi vieme docieliť väčší podiel zelenie v rámci územia. Fantázii sa medze nekladú. Je to naozaj kreatívny dokument, ktorý si viete prispôsobiť, ako potrebujete. Posledná otázka na stavebný úrad. Vieme, že mesto pripravuje nový územný plán a platí starý územný plán zatiaľ. Môže stavebný úrad rozhodnúť vo svojom rozhodnutí podľa plánovaného nového územného plánu? Nie. Podľa plánovaného nie? Ale tu mám vlastne také územia, že ktoré nie sú vlastne riešené v existujúcom územnom pláne. Tak stavebný zákon nám umožňuje použiť aj tzv. Že ostatné podklady územného plánovania. Čiže na plochách, ktoré nie sú nejakým spôsobom urbanizované a nie sú ani zobrazené ani v textovej časti v existujúcom územnom pláne, vieme si pomôcť vlastne týmito ostatnými podkladmi územného plánovania, ale sú len smerné,
nie sú záväzné. Takže rozhodnete alebo nerozhodnete podľa nich? Principiálne, je to pomoc pri rozhodovaní. Takže môžete rozhodnúť na základe pohľadu sa na pripravovaný územný treba plán. Treba uviesť konkrétny príklad. Neviem uviesť konkrétny príklad, chcem teraz na príklad. Musíme sa vydržať platného územného chcem plánu. Zmeniť nejaký regulatív a dodám ho v čase, alebo investor požiada o svoj podnikateľský zámer súbežne v čase, keď my budeme pripravovať no, nový doplnok. Dať aj tú novú informáciu, že čo je pripravované. Dať, ja sa zaujímam o to, ako rozhodne. To bola moja podľa otázka. Platného. Podľa platného. Poviem ti konkrétny príklad. Prišla firma Noima, čo sa pýtala radím, dala si žiadosť, jednoducho ide podľa platného územného plánu, normálne budujú osada, tam jedna plocha, to je firma Tubexu, medzi Tubexom a Noimanom, to jednoducho, ak sa teraz schválí územný plán, takže do doplnku sa prihlási Tubex, že údajne teda spolupráci s Noimanom tam niečo idú riešiť, keďže oni vtedy v tom čase, keď sme do nich dotazníky posielali, dali, že na 15 rokov a dlhodobo nechcú robiť rozvoj. Toto je ten konkrétny príklad, čo sa týka toho Noimanu, čo si teraz sa pýtal oddelenia výstavby. No, ak kolegovia poslanci nemajú nič, tak máme tu občiansku verejnosť. Prvý sa prihlásil pán Anton Mladon, Sandrická ulica, Žarnovica. Nech sa páči, ak máte ešte záujem niečo nám povedať, nech sa páči. Pánu tu veľa slov a padli tu také slova, ako pani Donovalová, keď čítala ten elaborát 11 dôvodov, prečo áno, prečo schváliť. Bolo tam množstvo zavádzajúcich informácií. Keby sme to išli riešiť bod po bode, tak sme tu do hlbokého večera. Pán poslanec Dudička, som si všimol, že tu je reprezentantom nejakej súkromnej firmy. Neviem, či ako poslanec, keď to v programe nebolo schválené, či môže, či vôbec môže reprezentovať firmu a prezentovať jej nejaké podnikateľské zámery a aktivity. Myslím si, že na zastupiteľstvo to nepatrí. Čo povedať viac? Boli len to, že sa tu stretávame na túto zastupiteľské po roku a 4 mesiacoch. Za tento čas sa mnohé zmenilo. Zmenil sa primátor mesta, máme novú primátorku, dúfam, že bude úspešná a zmenili sa tiež niektorí poslanci mestského zastupiteľstva. Jediné, čo sa nezmenilo, je dokument, o ktorom budete dneska, alebo o ktorom rokujete a o ktorom budete hlasovať. Ten stále zostal nezmenený, v podstate v znení takom, ako bol pred rokom a 4 mesiacmi na obdobnom zastupiteľstve. Je si treba pripomenúť, že sa hlasovalo o tomto dokumente spôsobom dvaja za, 8 proti a traja sa zdržali. Myslím si, že to je jasné vysvedčenie tomuto dokumentu. Od augusta 2016, keď som začal obstarávať územný plán, po vlaňajšie rokovanie mestského zastupiteľstva vo februári 2022 ubehlo 5,5 roka. Tento plán sa tvoril v spolupráci s odborne spôsobilými osobami a títo neboli schopní vytvoriť taký dokument, aby sa jednoznačne prijal. Už na minulom zastupiteľstve. Za tento čas sa minulo množstvo ľudskej energie, množstvo finančných prostriedkov. A chcem týmto poukázať na to, že nie my, ako poškodení občania, sme zodpovední za to, ako sa vám tu dnes podsúva, že nie je schválený územný plán, ale práve obstarávateľ a zhotoviteľ zodpovedný na čele s bývalým vedením a s bývalým primátorom. Dnes sa tu vytvára na vás nátlak, že sa musí. Spísali sa k tomu rôzne elaboráty. Ako napríklad ten dokument 11 dôvodov, prečo schváliť územný plán. Keby sme sa tomu museli venovať, musíme ísť bod po bode. Na to asi nemáme nikto čas. Chcem vás len poprosiť, aby ste dobre zvážili, ako budete za tento dokument, ktorý už raz bol odmietnutý, hlasovať. To rozhodnutie nechávam na vás. Ďakujem za pozornosť. Vám chcela povedať, že ja sa vrátim a poviem to posledný krát, že jednoducho to hlasovanie, aké bolo minulý rok, keď si pozrieme presne kto ako hlasoval, a teraz povedal aj kolega Udička, povedal to predtým aj pán Černák, kolega, že jednoducho, čo im vadilo, oni si možno neuvedomovali dôležitosť toho dokumentu, vyhodnotenie nejakých pripomienok. Ale ja to, môj názor, ja nikto mi ho nezoberie, že to bolo hlasovanie Kamilovi Dankovi.
Jednoducho, keď sa tu už šumí, ja sa k tomu vrátim, šumí pod 12 predtým jednoducho a dovolie sa mu nič neschváli. Nebudem sa fakt tomu ako vrácať, je to primitívne, stále toto takto obviňovať rok a 4 mesiace. Bola televízna diskusia, kde boli kolegovia proti kandidáti, kde sa teda povedalo, už dávno mal by územný plán schválený. Keď od roku 82 bol ten dokument a mal by sa každé 4 roky meniť, tak by sme museli mať 15 územných plánov, od toho, ak nie 20 dokumentov, takže jednoducho boli tu poslanci aj z minulých období, sú tu teraz a jednoducho každý má, všetkým sa nedá vyhovieť. Ale ako som vám povedala, keď ste boli aj u mňa na rokovaní v kancelárii, nemala som informáciu, že jednoducho, aký zámer máte teraz, ale som vám sama povedala, že jednoducho nebavme sa o Kamilovi Dankovi, bavme sa o budúcnosti, nebavme sa o minulosti. Takže asi toľko z mojej strany. Potom máme tu pána Zdena Homolu, Tatranská ulica. Žarmovi, tam sa páči, pán Homola. Pozdravujem všetkých vospolok. V prvom rade rád vám budem veriť, pani primátorka, že dodržíte slovo. Pretože na mestskom úrade, podľa slovo pani inžinierky Donovalovej, doteraz platí starý územný plán, áno. To znamená, pred spätne 5-6 rokov bolo vydané 5 stavebných povolení na Gremenicku. Časka 2. Požiadal som minulý rok o vyjadrenie, teda či môžem stavať, bolo mi povedané nie, pretože a tak ďalej nie. Doteraz sa mohlo, hej. Podľa nového územného plánu sa tam vyloženie rodinné domy normálne stavať nebudú. Presvedčili by ste ma teraz, keby nakoľko moja pripomienka v minulosti bola podaná včas na úpravu územného plánu. Všade hovoríme zmena územného plánu, doplnok. Takže keby teraz bol pripravený bod programu o schválení zmena územného plánu, v tom, čo sme pripomínali, to, čo sa spýtoval pán poslanec Kmeď, tak by som bol presvedčený, že áno. Takto som zatiaľ, chcem poprosiť poslancov, aby neschválili tento územný plán. Ďakujem. Vašej diskusii z mojej strany len toľko, čo viem, tak vy ste si rozparcelovali pozemky a potom ste prišli na úrad, na odborné výstavby, pýtať sa, čo na tých pozemkoch môže byť a koľko môže byť. Takže jednoducho pre všetkých, aj tí, čo pozerajú televíziu Panoráma, prosím vás, späť, keď idete kupovať pozemok a máte nejaký zámer, choďte sa najprv pozrieť na oddelenie výstavby, idete si žiadosť o územnú informáciu, aby jednoducho ste sa dozvedeli, čo tam môžete stavať, čo tam môžete budovať. Ďalšia vec je, jednoducho bolo by asi nekorektné z mojej strany, my môžeme dať na zastupiteľstvo, ďalšie bude 13. septembra, plánované je jednoducho začať tam, jednoducho pripraviť uznesenie na doplnok doplnok tomuto územnému plánu. Preto jednoducho neviem si predstaviť, že zase by to bolo len o vás troch, akože čo ste tu, viete, ak chceme riešiť doplnok komplexne, tak ho musíme zodpovedne pripraviť. A jednoducho tým, že sa zámer dá, že ideme teda uznesenie, dá, že sa ide zvoliť doplnok, tak aby to vedela široká verejnosť, nie len teda vy traja, alebo štyrekoľky ste tu, a teda každý, čo to má, nie si teda dá, takisto kolegovia poslanci mali tu nejaké pripomienky, takže týmto spôsobom by som išla. Čo sa týka, moje konštatovanie, je tu kolega z Energy, Udička, kolega Danko, sú poslanci a myslím si, že mali právo v rozprave si povedať, či zastupujú svojho zamestnávateľa, ako zastupujú občanov, tak môžu zastupovať aj svojho zamestnávateľa, ktorý sem neprišiel. Nič na tom na veci nemení, keby bol prišiel sem pán projektant a toto isté predniesol tie 4 prezentácie. Takže tomu toľko. Máme tu ďalej pani Alenu Arvajovú, mi sa páči, Františka Hečku, Žarnovica. Ja teda tiež si poviem nejakú pár slov, aj keď naozaj, ja už som to minulý rok spomínala, že naša pripomienka bola síce podaná po termíne, ale som tu aj kvôli týmto pánom, ktorí boli v termíne. Takže je to taká moja podpora a hlavne teda pán Zdenko Homola, ktorý myslím si, že má krásny projekt, ale bohužiaľ je to také nejaké zamietnuté zo strany mesta. Po viac ako roku sme opäť pred hlasovaním o návrhu nového územného plánu. Chcela by som sa preto informovať, čo sa zmenilo, ak územný plán vo februári 2022 nebol schválený a teraz je opäť na stole. Pred prvým hlasovaním nás tu bolo zopár obyvateľov, ktorí si našli čas, prišli sem vyjadriť svoj nesúhlas.
Po viacerých argumentoch zo strany poslancov, hlavne pána Vala, považaná Černáka a pána Vojtka, a po vypočutí si aj našich pripomienok návrh na nový územný plán hlasovaním nebol schválený. Asi sme zbytočne očakávali, že dostaneme aspoň šancu sa s niekým o našich pripomienkach rozprávať a možno uzavrieť kompromis. Nám osobne sa jedná o zmenu využitia pozemkov z K2 a Z2, ktoré sú v susedstve s pozemkami označenými ako B2 na pozemky tiež B2. Na týchto pozemkoch sú všetky inžinierské siete, aj prístupová cesta. Našu žiadosť o zmenu sme zaslali približne mesiac po termíne, a to 22.6.21. Boli sme si vedomi tejto chyby a ponúkli sme v prípade potreby finančne sa podieľať na nákladoch spojených s neskorším zaslaním žiadosti. Odpoveď mesta bola, že je neskoro. Viac ako pol roka sa územný plán oficiálne neriešil. A neviem ani o žiadnej diskusii na tému územného plánu pred hlasovaním. Mesto je ale zo zákona o územnom plánovaní povinné zorganizovať aj verejné prerokovanie pre obyvateľov mesta a zabezpečiť odborný výklad spracovateľa. Tu bol priestor na diskusiu a posledné zmeny a úpravy, alebo ak to nie je možné, odborné argumenty zo strany spracovateľa. Toto verejné prerokovanie som pri oznamoch o opätovnom prerokovaní návrhu územného plánu nezaznamenala. Preto by som chcela poprosiť o informáciu, či vôbec takéto stretnutie bolo zorganizované. Chápem, že mesto vynaložilo na nový územný plán nemalé finančné prostriedky, ale mali by sme sa tiež zamyslieť nad tým, o aké finančné prostriedky sa mesto ochudobní každým rokom, ak za pozemky, ktoré sú v intraviláne mesta, bude poberať naďalej dane ako za extravilán. Sami majitelia sú ochotní platiť vyššie poplatky, ale aspoň majú otvorené možnosti do budúcna. Nehovoriac o tom, že by sa im podaril možno nejaký investičný zámer, ktorý by mestu priniesol tiež ďalšie benefity. Mesto si novým územným plánom samo uzatvára dvere a rozvoj mesta smeruje len k určitému cieľu. To sa môže do budúcnosti mesto vypomstiť a obyvatelia možno sami prekuknú, čo je za novým územným plánom. Osobne som za rozvoj mesta, ale nech sa rozvíja na všetky strany. A to, že je ešte stále, kde sa rozrastať, môžeme byť len radi. V konečnom dôsledku aj tu má mesto príležitosť naplniť si lepšie mestskú pokladňu, ktoré by na oplátku mohlo poskytnúť lepšie služby pre svojich obyvateľov, či už šport alebo kultúru. Ale tak, ako sa nám už niekoľkokrát potvrdilo, mesto nekomunikuje, nehľadá riešenie, ako byť nápomocné a ak má na výber, tak preferuje určité skupiny. No a ďalej, keďže som spomenula, že neviem, či bolo zorganizované nejaké stretnutie alebo teda odborná nejaká debata, tak z môjho takého laického, ale som si vyhľadala v stavebnom zákone. Paragraf 23 je uvedené návrh územného plánu zóny obce zverejní na úradnej tabuli najmenej 30 dní a vyzve fyzické osoby a právnické osoby spôsobom v mieste obvyklým, aby sa k nemu vyjadrili. Pred uplynutím lehoty sa vyjadrenie obec zvolá verejné prerokovanie pre obyvateľov obce. Na verejnom prerokovaní obec zabezpečí odborný výklad spracovateľa. No a ďalej, teda neviem, či bolo, či nebolo, ale ďalej sa tiež píše v tom istom zákone pod paragrafom 25, bod 6. Návrh uznesenia plánu, ktoré obsah nie je v súlade so záväznou časťou územno-plánovacej dokumentácie, vyššieho stupňa alebo s príslušnými všeobecno záväznými právnymi predpismi alebo ktorého postup obstarania a prerokovania nie je v súlade s príslušnými všeobecno záväznými právnymi predpismi, nemožno schváliť. Pokiaľ by prišlo k schváleniu, napriek takémuto rozporu, schválenie je v celom rozsahu neplatné. Takže ja len, či teda bola zorganizovaná stretnutie.
na všetky tie otázky, ktoré ste tu kladli a pýtali sa, že či to bolo alebo nebolo, tak všetko bolo dodržané v zmysle zákona. Takže boli prerokovania, bolo to vyvesené, bola komunikácia s občanmi, boli odborne spôsobilé osoby, ktoré komunikovali a vysvetľovali územný plán. A toto všetko je zhrnuté aj v súbornom stanovisku záverečnom, ktoré vydal okresný úrad a potvrdil, že všetky tieto procesy boli v zmysle platnej legislatívy dodržané. A odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť územný plán. Takže všetky pochybnosti, ktoré máte, nemusíte mať, je to potvrdené aj okresným úradom. Ja som niekoľko oznámení pozerala, ako mesto oznamuje o plánovaném tom 30-dňovom vyvesenom, hej, ak má niekto námietky, je to oznámené naozaj na vyvesené na nejakom na nejakej tej stránke a tam je vždycky aj uvedený dátum pre širokú verejnosť, pre obyvateľov a je to vždy niekde na nejakom oficiálnom mieste, čiže v žiadnych kanceláriách. Ja som nezachytila, že by obyvateľia mali takú možnosť sa niekde stretnúť a oboznámiť sa s už plánovaným územným plánom, o ktorom sa bude hlasovať. Môže nás trošku vyrušiť. Tie paragrafy, to sú vlastne tie jednotlivé medzi tými etapami. To je to, čo vlastne absolvoval napríklad pán Maladoň, keď sme boli, že boli pripomienky, keď sa vyhodnocovali. To je vlastne ten proces celý tej prípravy územného plánu. Takže nemýlme si trošku tie niektoré veci. A tento územný plán, ktorý je návrh teraz, bol určite zverejnený na mieste obvyklom, znamená webové sídlo a úradná tabuľa. Takže toto je to z mojej strany. Ďalšie otázky, kolegovia? Keď nie, takže ja to uzavriem tým, čo som povedala, že jednoducho do ďalšieho zastupiteľstva môžeme teda pripraviť, ako sa rozhodnete, je na vás samozrejme, pripraviť návrh na uznesenie taký, kde vlastne začneme s doplnkom. Samozrejme potom širokej verejnosti bude sa musieť dať vedieť, že takéto niečo sa pripravuje. Vy máte nejaké tie poznatky, ktoré návrhy. Samozrejme, vy, občianska verejnosť, ktoré sú tí. Ale sa ešte vrátim pánovi Homolovi, že vlastne tam ani nebol problém už teraz, že rodinný dom, tam bolo jednoducho prístupová cesta. Ak si spomínate, mali sme tu na, že cez Gremenicu sedenie s občanmi, kde sme chceli mesto vykúpiť, boli rozpočte peniaze na to, na odstavné plochy, keďže tá cesta je úzka. Jednoducho občania nesúhlasili s týmito cestami, týmito opredajom. Ďalšia cesta je obrancom mieru, keď hovoríme teda, že na tú časť a potom ešte je kapitál nálepku. Pak, ak by bol prístup zachovaný, tak nie je problém, jednoducho len by si to dali na 4 parcely, si myslím. A ďalšia vec je ešte, že ešte sa vrátim k tomu, že pripomienku ste dávali, že vybudovať cestu a potom mne z tých ľudí, ktorí teda mali záujem kúpiť tie pozemky, mi povedali, že čo teda mesto robí s tým drahoty, veď tú cestu ideme vybudovať my, lebo vlastne už sme mali dohodnuté zmluvy s pánom Homolom na vybudovanie cesty, že to zafinancujeme sami. Tak som ostala prekvapená, išla som na oddelenie výstavby opätovne a pozerala som sa v tom územnom pláne, že či teda mesto má budovať tú cestu, alebo oni budú budovať tú cestu, no ale potom vlastne už bol koniec tohto celého procesu. Ale ja by som ešte chcela sa opýtať pani vedúcej, v tom prípade, ako je teraz územný plán, pán Homola môže, koľko rodinných domov by mohol postaviť, keby tá podľa nového územného plánu? Ja som sa bola osobne zaujímať, keď som vedela teda, že tento problém u vás je. Tam boli plánované 4 parcele predtým, že? Máte to na 4 parcele? Podľa platného územného plánu ani jeden dom. Áno, ale vlastne podľa nového návrhu tam môže každých 500 metrov štvorcových, 5000 metrov štvorcových postaviť jednu stavbu. Takže podľa rozlohy, pán Homola, neviem, koľko je to metrov štvorcových, keď si to videli, tie 5000, tak toľko domov tam môžete postaviť. Neviem, aké máte rozlohu, či tam vlastne nepostavíte za 4 domy, ale možno len 2, alebo 1, neviem, to už je potom... Jedná sa len o mňa. Tam sú, ktorí sú stávať, majú pozemky, Cimrová, Michaliková, stará pani, vnúk chce stávať tam v záhrade, ale nemôže, lebo tie parcely sú menšie. Trebárs tam nie je vodovod, nikde. Tam sa rieši voda každý sám.
tá prístupová cesta, to sa zmenené pojmy, to je niečo, čo sme si chceli robiť o pozemku. Nie, to bola kvôli prístupovej cesty, čo teda Gremenic, takže nie sú to. Áno, ale z tej Gremenic vyšlo len, ja som aj na minulom tomto sa spýtal, či mesto išlo do projektu, pretože bolo aj výzvy minulý rok, teda predtým rok, na infraštruktúru. Teraz je výzva, ale z ministerstva poľnohospodárstva, ministerstva pôdohospodárska na podhorské oblasti, na budovanie takéto. Takže pokiaľ myslím, že sa nemusí čakať na územný plán a do takéhoto projektu sa môže ísť na budovanie. Takže a ja som si dal žiadosť len pre seba stavbu, čo som si dal informácie, nikomu viac. Michalíková si dala územnú plánovú informáciu v 2016 roku a vlastne ona 7 rokov nekonala, vtedy mohla stavať a keď už prišlo ten rok 2020 a 2021, už tá zastávanosť podľa odborné spôsobilej osoby bola taká, že tam už nemohla jednoducho, no, tak bohužiaľ. Dobre, takže ak nikto nič nemá, kolega... Áno, ja som chcel tej výzve, teda priznám sa, že nie som si determinoval oboznámenie, ale ak hovoríte o výzve, ktorá by mala byť na podhorskej oblasti a je vyhlásená ministerstvom pôdohospodárstva, tak tam sa obávam, že my ako mesto by sme neboli opravneným žiadateľom, lebo to bude len pre mesta a obce do 2000 obyvateľov. OK. Do 2000. Takže to je, pre nás to nie je podmienka. Dobre, ďakujem pekne. A my už nemá, uzatváram rozpravu. A dávam návrh na uznesenie. Ešte pán kolega? Ešte by som za mandátovú komisiu upresnil, že hlasujeme a schválenie bude 3/5 väčšinou, takže podľa prítomných poslancov, ktorí nás je momentálne 11, pokiaľ nikto neodíde, tak potrebujeme 7 hlasov na schválenie. Samozrejme, tu je hlas zdržal sa rovnocenný proti, takže asi treba dobre zvážiť, ako budete hlasovať a vyjadriť svoje zamietavé alebo súhlasné stanovisko, asi toľko, môžeme tak prejsť za svoje. Takže dávam návrh na uznesenie, kde prvé uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie vyhodnotenie všetkých stanovisk a pripomienok a návrh na rozhodnutie o námietkach v tabulke, to je vyhodnotenie, ktoré máte v celých materiáloch a pobeje stanovisko okresného úradu Banská Bystrica odboru výstavby a bytovej politiky k posúdeniu návrhu územného plánu mesta, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďalšie uznesenie, ktoré je, mestské zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle zákona o územnom plánovaní a stavebnom poriadku číslo 50/76 zmeny neskorších predpisov územný plán mesta Žarnovica, vrátane záväznej časti, ktorý pracoval hlavný riešiteľ, docent, inžinier, architekt Jaroslav Coplák, doktor filozofie. Týmto uznesením sa zároveň ruší, tak ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje odôvodnenie o zmene územného plánu mesta Žarnovica oproti záverečnému stanovisku z posúdenia strategického dokumentu územný plán mesta v zmysle príslušných paragrafov. Hlasujeme.
rovnaká ako predchádzajúce však. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväzné nariadenie mesta Žarnovica číslo 3 z roku 2023, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu mesta Žarnovica. Vrátanie prílohy číslo 1 tohto VZN. Hlasujeme. Znova rovnaké. Ďakujem. Ďakujem pekne. Uzatváram bod číslo 4 a vyhlasujem prestávku 10 minút. Hlasujeme za prestávku. Ďakujem. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.